Ahoj vážený divák alebo poslucháč, nachádzaš sa práve pri epizóde Luživčak podcast, je to preto, lebo ja sa volám Lužina a tento môj ctený kolega sa volá Živčak. Ďakujeme ti veľmi pekne a uži si epizódu. Ak by si nás chcel podporiť, môžeš tak urobiť na... Všetky linky nájdeš na luživčak.bio.link, kde nájdeš odkazy na Patreon a najnovšie aj na Buy Me a Coffee, kde sa nemusíš registrovať, iba nám cez kartu pošleš nejakéto eurko. Ďakujeme ti veľmi pekne. Tak, a šup, šup, už kúkaj. Kúkaj, alebo počúvaj. Aj to počúvaj. Kúkú. Kú. Aha, tak počú. Môžeme ísť? Ó, jaká rýchlovka. Dobre. No toto. To, to. to. Počujeme sa dobre všetci? Dva. Ja neviem. 1. Počujem sa vôbec? Ja sa počujem. Počujem sa. Kúsim. Možno trošku viacej by som sa chcel. 3, 2, 1, aj tlieskame, či čo potom? Áno, 3, 2, 1. 1. 1. 1. Lásky a pasky, čaute. Vítajte pri ďalšej epizóde Podcast. Dneska tu máme veľmi špeciálneho, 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 špeciálneho hostia. Ináč príliš veľa ťa vidím, Frank. Príliš veľa ťa vidím. <tíž> takto v rohu v oku, vy, vy, čo počúvate na Spotify, ste nám ukradnutí. Ale vy, čo to pozeráte na YouTube, tak vidí takto oko, čo mi... mi... Tak tu je Frank, mám novú strižňu. No, dobre. Lásky a pasky, čaute. Máme tu veľmi špeciálne... Špeci... <tíž> Hm. Už je to lepšie frek. Špeciálneho hostia a je ním... Maťo Ahoj. Čau, Čau Ty sa Dobré ráno. Počkaj, poď, poď. poď. A ja, teraz sa cítim ako pri poslednej kávere. <laughs> ja ja poznám PJ Masks iba. Čo je PJ Masks? To pozna, za chvíľu. To je teraz akože novinka? To je teraz nová vec? To, to sú akože... Nie, je to v Amerike fičie, taký traja tri deti, ktoré sa menia na superhrdinov potom. Okay. Vlastne mali ma teraz tri aj niečo roky, takže... Ten a sú to bojujem. nejakí tí noví, moderní superhrdinovia? Že nebo, Vieš že je to nebojujem... taký kreslený, ale je to veľmi pre deti. Ako, nie je to... Bojujem pomocou džendrového zmetenia. Alebo <laughs> Ging bojujem... gingerového. Nebo, bojujem pomocou spoločenskej anxiety. Že dojde a je proste tak okvr že že fakt dobre to nebá. Bojujem nebojujem. pomocou cancel culture, hej. No alebo, ale, ale, dojdeš a začneš robiť zle. Zač... Posu... Používajte strašne veľa výrazov, ktorým nerozumiem. Nie, začne... Nemám... naozaj výčitky, že dojdeš, proste banková lúpeš, vieš, to všetci zem, do, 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 a zrazu tam vojde proste Greta a povedz, aj tak všetci zomrieme na podnebie. A, bolo, oh. Oh. A, všetci, a, má to zmysel. A, a, a bankový lúpež všetky prachy venuje na, Áno, vidíš, na vidíš klímu. To? Vidíš to a rovno to venuje Miškovi Sabovi na klímu. Na klímu akože... No, lebo on, je mu teplo, kúpuje si on limu, klímu. On ovláda klímu, Miško sa ovláda klímu. Spolu so, on zo, je ten, čo má diálkové. Zo, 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 zo. <laughs> No. Maťo, vítaj. Ja čau, My Vy sme riešili, či si Madej alebo Madej. Chápem, že to nemáte odkiaľ vedieť, som tvrdý. Ta Madej, hej? Madej, nezmekčuje hej. sa v tvojom prípade. V mojom prípade nie. Neplatí, neplatí Hviezda našho detstva. tak môže platiť aj potom Martin, ma musíš volať. Aha. <laughs> <laughs> vidíš, to je pravda. To vidíš. Ale aj, makej. Teraz sa cítim ma hlúpo. Ah. Martin Madej? <laughs> <A musíš> taj... <laughs> Madej? <laughs> <laughs> Len to vyslovujete, to <laughs> <laughs> je <Aj, aj, aj. laughs> Bacha, bacha. Je ja na teba strašne veľa otázok ináč, lebo som dával včera na nás Patreon, že prídeš a normálne viac otázok je gnavala. Pre Boha. Tak ale tak si hviezda našho detstva, ja som to tam písal, však my sme na tebe všetci vyrastali. Tak, uh, na teba už... a na Paštekovej, kápem, ale na Paštekovej som trošku iné veci. Chápem vaše diagnózy, chlapci, v tom prípade. Je mi to lúto, prepačte mi. <laughs> Chcel by som sa vám týmto ospravedlniť za vaše životy. A ty si napríklad, že ty si... Uh, moja, moja, pani, neviem prečo, Juka, teraz mm. úplne otvorený, akože... Moja pani ťa najviac pretlačovala zo všetkých hostí, odkedy začal uživčak. Úplne odkedy sme, úplne od začiatku, tak vždy som, že koho, že dáme ako hostia. Moja Ivka mala, až dvoch. Teba a Vala, Matúša Lola. Dvoch. Odjak živa ich proste non-stop tlačila. Až teraz som sa zlomila vlastne, boli ste tu veľmi tesne za sebou. A bolo to akože, že daj mu ale, da tela, alebo bolo nie, to, nie, Nie, fakt, nie. Že... prečo nezavoláš tohto? Že že to dobre v budúcnosti, <súr> šetrím si to. A, a zase, o dva mesiace. Dobre, že... sprav mi dieťa. E, nože... <súr> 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 tak to bolo, presne. Bolo presne tak to bolo. Nechceš mať ja, tak správ dieťa. Na neš... Bol to príjemný štvrtok. Aby vánarku. sa mohla zase niekam opušťať tie pesničky. sa tam pri tých oných eskalátoroch. Tak čo budeš robiť? Dieťa. Áno, jasne, vždy. <laughs> Preto už nechodím do nákupných centier proste. Ja neviem, že koľko detí sme schopní mať ako rodina. No však v Bratislavík je koľko? No, deti no, tak tak. Nie, nákupných centier, Ježiš, ktorý by si mohol Ježiš, ja podaž, kokos. Akože teraz si zabera, že ja som myslel, že tá stanica v autobusová bude niečo zmysluplné. Uh -uh. ne Nie, to je ďalšie nákupné centrum. Tieste handry, to... no. čo sade. Že, čo, ste Andri, čo sade. Nemôžem zlom hovoriť, lebo idem tam vystupovať na otvorenie, takže <laughs> ja, som zaplatený. Ahe, na, na, nezavolali mi, <laughs> môžeme. Ikeu máš, či Ikeu, Európeu máš literally cez cestu. Vieš, že, 200 metrov tade kúpiš, isté Andry, aj McDonald tam je. Evidentne máme veľa peňazí, no? Áno. A malo oblečenie, čo je zvláštne. Koľko holých ľudí si videl, vieš? Pri toľkých <laughs> nových obchodoch s oblečením by som reálne čakal, že stretneš sem tam proste holého Áno, Asi je dopyt, preto robíme I, ponuku. I, pandémia proste nahoty. Ale nie, všetci sú oblečení. A aj tak sú obchody s oblečením. Ja by som sa nechcel prechádzať ob, teda vyzlečený. To by som akože Fakt by mi bolo ľúto tých ľudí. Mne sa viac páčilo, kebyže skôr, mňa. že sú obchody nie podľa značiek, ale podľa prosté obdoby napríklad. Jeseň. Hej. Jesené oblečenie. No obchod, však... sú všetky jesené oblečenie. Ale bolo by to tam celý rok? Ako áno, no, no. Aha. áno. Proste, keď máš náladu mať jeseň. Áno, a máš niekedy keď sa chceš pripraviť. A máš normálne jarný obchod. A proste letné oblečenie. Ale mal by byť jarný obchod otvorený celý rok. Vždy všetko celý rok. Však aj o tom jesennom povedal, celý áno, rok. no, jasné. Však aj tieto normálne sú obchodené celý rok, je otvorený, akurát v sebe vnútri striedajú. Jarná kolekcia, jesena. Áno. Na čo? Sa tam to, ja by Na som čo? možno šiel trošku iným spôsobom, jak sú napríklad, že gate. Vieš, je obchod, gate, uh -huh. viem, čo tam majú, <laughs> idem iba, tam, sú tam iba gate. A teraz je to zmetočné, dojdeš, tam majú trička. Trička, no. Trička. Úplne, a no. <laughs> Celé zle. A to ani nehovoríme o tom, že vôjdeš do obchodu, ktorý sa volá doslova čibo. Hej, a majú a kúpiš tam gate. A čo by si čakalo do obchodu, ktorý sa volá Čibo? Kávu. kávu. Ča, celý čas nám to ako malý... Ste, okrem ste teba, sa... že ty si spieval Môj malý pes Bobby, tak ja si pamätám, že Peter Dvorský spieval Keď Kabatak tak Čibo, po Grand Café. Nikdy nebola tá reklama, že mm, jemne pražené. Gate od Čiba. Nikdy sa nič... To... Oh, Pyžamko. Hej. Yes. Hej, ráno vstaneš a daj si... Si upražený. Ráno kávu od Čiba, večer pížamo od Keď bolo aspoň zadrbané od tej kávy, yes. vieš to pížamo. Ale Prvá vec, čo ma ráno zobudí, je vôňa čerstvo ožehlených košiel z čibo. A čo, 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 čo sa deje. No dobre. Ja kráva. ďakujem chlapci za pozvanie, bolo to veľmi príjemné. tak, výborné. Frank, máš to? Máš to? Máš to? Ja, dobre, ďalej. Ponahláme sa. Schováva sa tu valo z minulé epizódy ešte. Má to už pod sem. Oh, ja, že čo má po... to pod stolom? ešte musí dovysletovať to parkovanie. Dobre, poď. <laughs> Počkaj, to za dve hodiny sa mu nepodarilo? Za, za tri roky sa mu to nepodarilo. Aha, <laughs> si blázo, ľuďom niektorým proste to sú veci, ktoré naozaj nevysvetlíš. Naozaj niektorým ľuďom nevysvetlíš, že musíš si platiť za parkovanie a že je normálne v takom šialenom meste a ešte kor... Všetci sa ešte, toto je napríklad vec, on to ani nepovedal, ale mňa toto najviac zaraža vždy, ako ľudia, ako keby zabudajú, že oni pôjdu, že no dobre, ale ja som bol tam a tam a tam to bolo super vyriešené, boli tam obrovské parkoviska a toto všetko. A že hej, ale bolo to, že bolo to v Amerike? Vieš, že super. Tá krajina v podstate neexistovala, keď my sme tu mali tie isté ulice, ktoré máme teraz. Máme, máš mesto, máš stavané maximálne na konský povoz. Maximálne. A dovidenia. Som tam nik sa zľakol, že čo príde no, po slove konský. Tam nikto, nikto neradal, že ty tam chceš parkovať svoju Toyota Hybrid tu z Megagigus. Vieš, čo myslím proste? To bolo všetko. Proste ty nemáš prečo, Vieš, toto je môj Fiat Hiroshima. Brr, nemáš prečo. Ma, a, no a toto je podľa mňa vec, na ktorú on kebyže zatlačí, tak oveľa ľahšie to vysvetľujú do mne, že no ale musíte si platiť alebo toto. Normálne povie, není miesto. Bratislava je z roku 1100 to momentálne ulicami. To videnia. To je taký blúdny kruh asi, nie? Že, že vyriešim dopravu potom, ako vyriešim parkovanie. Tak ale najprv vyrieš dopravu, aby sme tam nemuseli parkovať. No tak ale jak mám vyriešiť dopravu, keď jo, tam parkujú a tak ďalej. A nevysvetlíš ďalej. ľuďom. Normálne, že proste nevysvetlíš ľuďom. Niekde to musí byť prestrihnuté, takže... Veď prestrihli teraz... Čo sa stalo? No čak D4, R7 nevedia napojiť na D1. Posúva sa Aho. projekt do 5 rokov. A Richter ľudia tam prestrihli. Chýba takto, že most ponad cestu. Ja, to je to, čo sa nespojili? Ej. Toto ináč celkom nechápem, prečo niekto nemá za to, že normálno, že, že tú, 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 to vecné bremeno, alebo jak sa to volá, tá, tá, zodpovednosť, že keď ako úradník naozaj niečo naozaj pokašleš takto, tak by sa to malo dať vystopovať ku dvom trom, ktorí si to potom proste odceru. No ale jak si to odceru? zatvoria ho a tam to skončilo. Pre ľudí aj tak nič. No dobre, ale nerobili by to ľudia. Je zatvorený, nevadí, že tu nemôžem odbočiť, ale nie, nie, je zatvorený. Nie, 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 ale akože je, väčšia šanca, keď niekto niekoho zabije a ty ho dáš do vezenia, tomu človeku to život nevráti. Ale je väčšia šanca, že niekto v budúcnosti si povie, OK, nejdem zabíjať, lebo nechcem byť vo vezení. Áno. Akože tak, to funguje. Na druhú stranu... ako hovorí C.K. Lewis, niektorí ľudia žijú iba preto, že vražda je trestná. Áno. A to je pre veľká pravda. To wielka prawda. Pozdrawiamy. polo blízku rodina. Ale... Svok. Polo blízko. Si ani nemá svokru. Si veľmi pozitívny človek, keď povieš polo blízku, ani polovzdialenú. Áno, áno. To je, Aká, Boha, áno. je vždy polopln. Optimista, pesimista. Či Ale to je. <laughs> <laughs> ale ale zase toto je tá vec, že na Slovensku ja, ja vymyslím takýto supersystém, že mali by sme všetci uh, byť uh, zodpovední a potom trestno toto. Ale vieš, ako je to na Slovensku. V podstate na konci sa zistí, že tie zmluvy podpísali dve sekretárky a jeden asistent alebo niečo podobné, na ktorých to našli a pôjdu brúčať 27 roční ľudia, ktorí dva roky sú na úrade a vieš, ak tejko, čo tam my sme podpisovali, čo sa dalo. <laughs> Nevieš, čo si podpísal za celý čas, čo si bol proste, že... Ja som strašne veľa podpísal. Hlavný štátny rad sa bol toho a dosť polku veci, ktoré podpisoval, nemá šajnu, čo to bolo. Vieš, a potom zrazu pôjde brúčať takýto človek. Si po povedz, že koľko Jožoráš napríklad za svoj život musel toho podpísať toľko posledných koncertov, vieš, tam mu dajú podpisovať medzi jednou. Tak ale tam by tam som rozlišoval, zmluvičku. Čo Ráč podpisoval pred nehodou a čo podpisoval po nehode, vieš? Myslím, že byť... existuje nejaký vývoj jeho podpisov, že Je na začiatku to... to bol krásny Jožoráž a potom iba že... Mm. Mm. Aj postupne, slávnejší sa to Veš slávnejší a dávaš viac a viac tých podpisov, tak proste tiež sa ti to musí. Napríklad, ja mám podpis kartu od pápeža teraz, keď tu bol pápež mám originál podpis kartu, na ktorú teda není podpísaný, lebo on sa nepodpisuje, ale sa aj dotkne. On sa aj dotkne. Pápež už len si ide to uličko, už A on takto... Z no. retázkou nejaký gangster Dobre. No a normálne takto nieba. A, a prste kom sa dotýka tých papierikov. A, a? a To by mohol, jak v tom filme, neviem, v ktorom to bolo. Russell Crowe stali tí ľudia s tými podpiskartami a on mal takto, že tam stáli týpek, mal tú veľkú kanvu s farbou a on tam takto jebol štete, tam takto opehol, vieš, tie fotky tým No, štiecom. no, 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 no. <laughs> tak sa bez toho štecu. len normálne sa dotkne. A ty držíš ten papierik absolútne nezmenený, nie je tam žiadny dôkaz, ale že ho dotkol sa ho papež. No a taký som dostal. Alebo si to vymyslel ten človek, čo mi ho dal. Od koho si dostal taký papier? Na kaviare mi to dal live človek z publika. Taká mladá kresťanská mládež prišla na bratislavský kaviar. Strašne sa bavili a keď sme hovorili o papižovi, tak ja som sa vyjadroval dosť nemilo, lebo som kvôli nemu bol na dielnici s babetkom, čiže... kámo, hmm. Kamo, to môžeš byť kľudný, Harry Krishna, I Ale a potom norme mi dali, že toto je podpiska, originál od papiža, že mám, 3-4, ktorých sa dotkol. Wow. To musí byť jaký lakomý do pičí, vieš, že... Ako ty môžeš takto zmeniť emóciu? My dvaja tu sme... Nie, ty vole, jednorožce na obláčikoch radosti a milosti. A ty, tu, wow. Ale nie, čo to kresťanstvo hlasa? Skromnosť, vieš. A ty stojíš pri tej ceste, máš štyri obrázky od papeža, že štyroch sa mi dotknite, štyroch. A možno, že stačilo iba jednu a keď už spojíš, tak vlastne ako keby sa dotkol všetko. No ja, ale možno keď spojíš štyroch pápežov, tak je super pápež. A má plus štyri holy To je jak repová skupina nejaká nová. Štyri p Ale zase ešte ma také napadlo, tazok. že keď máš papiery, ktorého sa dotkol pápež, skúsi ho dať na jazyk. No? <laughs> Vidíme, čo oh. to bude robiť. Možno jak aj váska, sa stretneš s Bohom tiež. Už... Alepo, alebo dostaneš COVID. Alebo... To je mm -hmm. druhá mocnosť. Mm -hmm. no, on dosť veľa musel porušiť tú blízkostnú hranicu. Ľudia nemali tie paperiky na papekoch dvojvetrových. Hey no. Vieš, čo myslím? A Možno, to... že ich mali na tom, čo sa zbierajú smeti s tým. Taký ten no, <laughs> vieš? A možno naozaj on sa len dotkol dvoch papierikov, oni to dali do veľkého osudia, zamiešali a povedali, všetky sú dotknuté. Vlastne v lotérii to mohli robiť. <tým> <Očkovacia tým> <potéria>. Pokiaľ, pokiaľ <tým> sa pápež dotkol jediného lístka v tom losovacom tomto, no. tak všetky sú blest. <tým> to znaczy, że się nic nie zmieniło. Co? Zaczęła wszyscy się tyrować na nie, ale widziałeś jak wygrywają? Wszyscy wygrywają teraz. Od kiedy przyszedł papież? wszyscy uh, wygrywa Jak sa to? Wszyscy, wygrywają, wszyscy są doma. Każdy, tak. się to zjedzie, inaczej to tam i tak bardzo mężczyzn. Ja že dúfam, že to vyhra niekto, komu sa to zíde. A predstav si, že by som zdvihol niekto, že nechcem. Seru na vás. Ale ne, sa to nezíde. <laughs> My sa bude tam a za tých 500 tisíc. <laughs> a mne by sa ináč aj páčilo, že na tie, na, na otázky, tie odpovede, že ty vyhráš na 100 tisíc, že ú, a Marcel hneď poražil, no, ako sa cítite? Ne, ty mi povedz, ty chudobný chuj. <laughs> ja mám to <laughs> a tam Vera vedľa neho. <laughs> <laughs> Dobre, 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 dobre. Yeah. Tak, dobre tak. Ja aj toto je nový Luživčák, ja už som ticho. Tak sme si polietali. <laughs> Frank sme to zachránili teraz a poďme tuto k Madejovi. <laughs> Maťo, ľúbime ťa teda veľmi. Aj asi. my vás. Počúvaj, ty si Bratislavčan originálny, predpokladám. Áno, Bratislavčan. Akože odca mám z Prešova, mamku uh, zo z Bratislavy, takže ja neviem. Akože geograficky... Peťo, rád je z Áno, ináč, uh, táto môj vyrastala si dva činžaky od neho, takže... <laughs> takže takto si sa dostal tam, hej? <laughs> <laughs> <Presne>. Protinkárstvo. <laughs> Mali rande na lavičke a táto mu hovorí, počúvaj, Peťo, <tým> Zober toho mojho syna. <tým> nie, nie, nie. Práve, že to bola úplná náhodička a no a odtedy som tu. Tam máme strašne veľa otázok, takže ja sa snažím, budem snažiť vyhnúť témam, ktoré ukladajú naši Patreon, aby sme sa potom k tomu dostali. Ale asi sa to celkom nebude dať, lebo sú tam také, že úplne že obvious otázky ohľadom kariéry. takže predpokladám, že školku máš v Bratislave, základnú školu máš v Bratislave. Áno, máš si mám. v školke? Máš si školke? mám a chcel by som sa aj strašný? Stredal si každý rok, či máš si, Má aj... si jednu jednu školkovú? Počúvajte, to bolo strašné, lebo teraz, jak, je, jak vyšlo na povrch všetky tie znásilňovania žien na takéto veci. Počkaj, počkaj, Frank, daj tú hudbu z FMK. Frank tu není, idem ja. Nie, nie, nebolo tak, že nič strašné, ale úplne si pamätám, jak na lavičke proste som ju držal a strašne som jej chcel dať asi štvoročný pusu a odtedy, teraz keď si na to spomeniem, tak to je taký hnusný zážitok, tak stále som chcel povedať, že sa jej ospravedlňujem teda. A podarilo sa? sa jej ospravedlniť? Nie, daj jej pusu. A toto si nepamätám. Pamätám si len tak ten... Tak nie. Pamätám si len ten akt, ak ju drží no. že no. chcem, chcem ti dať pusu a ona sa bránila a odtedy mám len taký strašne zlý pocit, takže sa snažím byť dobrý k ženám aby som si akože karmu tak nejako vyčistil. Tu si niekto veľmi podozrivo pripravuje podečku. Toto je veľmi zvláštne. Toto, je... toto je... Jako zajtra nejaký článok? Nie, nie, nie. Je toto zhoda na... V... vôbec. Ja si som až príliš otvorený. Že? Dobre, tak vy tu máte takú atmosféru, že by som vám povedal aj číslo účtu pomaly. Takže... Sedem. Moje sedem. sedem. Nie je zostatok. Aj, aj. No, to je yes. Tak iné číslo nemám. Nemám, nemám. A základka si chodil čo? Okay. To sa volalo, že za kasárňou. Mm, čo? Tam sa chodilo fajčiť. Fajčiť <laughs> fajči. fajči sa chodilo do takého iného parku. Ale za kasárňou to je, že bývala Telmanka, za kasárňou sa to volá preto, lebo tam je ministerstvo obrany, tam má nejaké svoje pozemky blízko. A to bola, to bola kedysi výberová škola aj že vraj ešte je. Uh, Nemecký sme sa učili, 14 rokov som sa učil Nemčinu, nič oh. z toho neviem. Ale že nič vôbec. Lá... bitte, habe keine house auf Gabe. No. Du dur Taube aus. Zaz, je se... to v kors Nedá sa neodmietnúť. To... Aj by som vám to preložil, ale <laughs> tu, tu sa to ne... naozaj to nehodí. Toto je slušný podcast. Počúvajú deti. <laughs> je deti. No. A ale to veľmi dos? dobrá stolička ide. Stále sa už štvrť hodinu, alebo koľko som tu sa snažím nájsť. Aj spolu. Spolu. A nenájdeš. Doslova nenájdeš. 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 Je, je toto v podstate nemožné. Nemáte byť pohodlne, zaspal by si. Trp. <laughs> Trp. No. Ale, ale čo som chcel povedať. Vlastne ten moc, to, som, tam, moc som tam ani nechodil na tú základku. Teda chodil, no ale došiel ten Peter naďa a povedal, že, že mám spievať, tak som spieval a, a to keď som tam chodil, tak som tam chodil. No na to bolo to... skoro. Koľko si rokov? 8. Osem. Keď si začal? To je, druhák. To je te... druhák na základnej. No, keď by som raz prepadol, tak tretiak. No, prepadol, tak tretiak. Tretiak, no. tretiak? No v šestom máš. Ro... Šest, sedem, osem. Takže tretiak. No okay, Ale aspoň vieme. Yeah. No. No, ale počka, ale ja, <laughs> ja už som prepadol na základnej spole. <laughs> Táto napíš mi, neviem, ja si nepamätám. E... Ja, a jak sa človek teda dostane k Petrovi naďovi, že... On príde a povie, že ty ideš spievať. Vieš čo, ja som už predtým, totiž to moja mama mala folklórny súbor detský, takže tam som spieval, tancoval, neviem čo všetko. Potom... No ale tak to už potom odskoriť. Keď mama mala folklórny, desky, tak to, čo od 4 rokov už si tam rubal. Už od, od dvoch. Tak. v podstate. Okay. Prvýkrát bolo také, že, že no, nepustím ťa na javisko, lebo nevieš povedať R tak potom som, keď som vedel povedať R, tak už som mohol ísť na javisko, tam búchať s takou paličkou a spievať niečo. Akože povedať R už není žiadne... Miro Bebla by ste prehral voľby. <laughs> Pravda. Keby nevedel sa... povedať R, už je dávno v Teraz sa naučil, tak uvidíme. Aha. <laughs> <laughs> z, z, z Kotleba s tým vyhral voľby To je pravda, Kotleba s tým vyhral voľby oh, Shit <laughs> Nie, že vyhral, ale dostal sa tam no. uh, Potom som nahral vlastne cd keď som mal 6 rokov s hudbou Lúčnice uh -huh. to ináč možno keď budete vašmu dieťaťu púšťať ľudovky, tak sa k tomu dostanete Ok <clears throat> Prepačte A potom Jaké CD? Počkaj, tak Lučnica toho musela vydať. Kukulienka, kde si bola, sa volalo Kukul jedno. Dobre. Druhé sa volalo Dínom Dánom. Ja, Kukulienka, kde si bola dva. <laughs> <laughs> to si stále si. Pokračovanie. <laughs> Dzeši piči. To, uh, pardon, sú sa Kukulienka, kde si bola Dínom Dánom. Dínom Dánom. Dín potom... Dín tak tam už nie sú opatrenia v Dánsku, tak môžeš. <laughs> A... Potom som, potom také, že Dano Junas, je to tu zas. To písal uh -huh. texty Daniel Hevier. No a potom teda som všetky tieto tri uh, cd poslal. Teda babka moja našla v avíze uh, normálny ten ústrižok, že Peter Naď hľada. Inzeratis". To bol inzerat, Cože? že Peter nad hľada deti. Hľada avíze. Tu no. To dneska by už muselo byť, byť úplne inak. Úplne, úplne inak. Hey, no. Iný gauč. In uh. uh. a... uh. <laughs> Nein. Uh. Uh -huh. <laughs> a, No a potom vlastne som došiel na, na konkurs, tam bol nejaký úzky výber 24 detí, ktoré si teda on cez tieto nahrávky Kto tam byli vybral. Štý? – Kto tam bol? Bola už tam vtedy mm, nejaká malá ona? – Mafia? No, nepoznáš ne, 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 nikoho? – 7-mesačná na s Buckingham, alebo... <laughs> Nie, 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 nie. nie. – 9-mesačná ne... sa nedostalo, okrem teba? – Cip citrón. No 24 ľudí tam bolo, ja neviem, myslím, že sme tam boli nejakí dvaja chalani a, a všetko ostatné baby, takže som mal výhodu, asi som bol lepší ako ten druhý a asi povedal, že na aspoň jedného chalana by sme tam mohli dať, tak ma vybral teda, no. A ja som bol taký jediný, ktorý všetci, to bolo vtipné, že všetci došli v oblečíkoch takých maličkých aj s kravatami a s motýlikmi a sa tam tak ukláňali. Mne mama kúpila nové rifle, ja som si ich uh, zadrbal hneď v škole vlastne, lebo však na školáku sme hrali futbal a potom keď uh, prišla po mňa, tak konkurs, nekonkurs, švacla mi jednu po hlave. <laughs> <laughs> som rifle. Pozri, tak, som, ak tak som išiel so zelenými kolenami na konkurs a evidentne to bolo sympatické. To no. Yeah. Potom si bol rebel. Na, Peťo, dobré rifle? Ešte si ich odstrihni takto tu. <laughs> <laughs> Tam, kde máš Petrove <laughs> To <kody>? je <laughs> Ja to iný, oh! Nevadí. <laughs> Veľmi málo som spal dneska. <laughs> Nevidno. Že ináč, ale stretol som Iža a stretol som Gaviku Marcinkovú po ceste. Oh, Pozdravujem ťa, milujem. máš sa aj ozvať po natáčaní. Fakt? Doslova vypýtala si, že máš sa aj Zavolal ozvať. Zavolal ke... si ju do ľuživčáka? Čo? Môžem. Ale, ale písal som ju už stokrát. To akože face to face hm. je musíš, vieš. Ja ak... ju stretávam každý deň. No dobre, tak ju pozvi do ľuživčáka. To sú naši kočikováci vlastne, budú kamoši ako keby. Mm -hmm. Felas. Felec. Kočík, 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 Chodím kočík. sa im vždy vyžalovať, keď ich stretnem. KF. Oni sú to v podstate, že ako keby... <laughs> úplne, že v podstate ako keby cudzí ľudia, ale majú už tri malé deti a vždy, keď máš, o, kúbože, ako sa máš, to bude dobré, kámo, to bude dobré. A dneska to isté, ide, že kam ideš, idem do štúdia, a nespal som toľko a toľko, a svokrát dojde to, do, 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 do. A Gabika, pozdrav, Maťa. <laughs> <laughs> ona mi inač, to, bolo, to bolo vtipné, ona mi zlomila zlomila, prst na, vlastne na vašom keď sme spolu boli. Uh, Maroš Kramaršit? To, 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 máš dobre, máš dobre. Ve... si niečo? Nie, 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 nie. Pravde, že sme hrali. Väčšine, väčšine chlapov srdce, tebe prst, okej. Okay. Nie, nie, nie. Tak, uh, mne, my, sme hrali nejakú scénu z uh, Kleopatry a toho druhého, Antonia. A... Tak sa to volá celá hra. Áno. William Shakespeare, Kleopatra <laughs> a ten, ten druhý, druhý Čerka, Čerka, Antonius. Antonius. <laughs> Tuším. <laughs> a tí druhý. Kto si je za Kleopatra? A, a Antigona, tí druhý bolo, nie? Áno, áno. No a tam sme teda mali takú nejakú vyhrotenú scénu, tak tam sa párkrát zahnala a odišiel som vlastne s prostredníkom tak trošku mimo svojho miesta. Ale vtipnejšie bolo, keď som sa vrátil potom z nemocnice, zrovna bola herecká tvorba uh, s, s Zuzkou Kronerovou a ona zle videla a pýta sa, a kde si bol? A ja od dverí. Strašný prostredník som jej ukázal. Sice bol v dlahe, ale teda Zuzka nevidela úplne dobre. Takže chvíľku zostala taká strpnutá, že vo a go? No, milujem ju najviac na svete. No, toto som... A vy ste boli spoločný ročník? S Gabikou, hej. Aj tak s Baškou Švidraňovou a koho ešte by si mohol poznať? Romana Polačika. Áno, že Roman tu bol. Aj Zuzka Marušinka? Áno, Marušinka. áno, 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 všetci títo ľudia. No, no, no. Aby Však tvoja boli... drahá nám vlastne robila, robila manažérku. Ma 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 áno, mo moja pani manželka bola, keď som ju vlastne spoznal, tak vám rob za- samotala okolo vašej produkcie, alebo končilo to akurát vtedy. Keď Dobre, som... ale tam sa ešte áno. dostaneme. Už sme zase Dobre, na na všemu, ešte sme nenaspievali s Naďom prvý kon. <laughs> prvý oni. <laughs> no tak ty evidentne nie, <laughs> na bohovskú slovnú onu. no, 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 Vieš, koľko životov Gabo už máš? Vždy dojde host? No, a ešte sme nezvrhli vládu, povedzte nám. Gabo, toľko vecí, čo urobil, odkedy je Lúživčák. Plnohodnotný Eubbti. život. Aby som si mal čo dávať do CVčka, <laughs> Spolu s Matejom že napísam. Neveríte, pozrite si Lúživčáka číslo No, tak potom vznikol vlastne Bobby. Na Peter na bo by bol tvoj prvý hit? Deťoch dva. No dobre, ale jak to funguje? Si malé decko a chodíš do štúdia, ale aké práve majú rodičia s tebou? Mama, ako funguje celý tento diel? Akože, lebo toto je reálna vec. To sú všetko. Peter Naď predpok bol vtedy už dospelý, nie? To, to, sú, to sú všetko dospelí ľudia, ktorí reálne proste fungujú, majú vyšlápané nejaké veci, vedia, čo je to tlak, vedia, čo ako. A už ani o nehovorím, čo sa hlasovej záležitosti týka. Povedz, všetky tieto záležitosti. Aké to je? Ako maličké decko proste. Je, musí to byť iný kúsok, ako hrávať futbal, ktorý vhľa, hrajú všetci a viac menej si proste na to zvyknutý bydajená. Toto no, je dospelácky svet naozaj. No je to úplne dospelácky no. svet. Akože to prvé vystúpenie je také, že, že výjdeš na pódium a musíš spievať na playback, lebo ináč akože nemáš šancu. Je to tak, hej? Není no, šanca, že... No tak akože, ty dojdeš, držíš si mikrofónik pod bradičkou, snažíš sa nejako otvárať, otvárať ústa do nejakej muziky a pred tebou vidíš, to bolo ešte v Banskej Bystrici, pamätám si prvé vystúpenie, kedy že na skúške, že tak, tak, tu, tú, tú, to vyjdeš, tu to si zoberieš mikrofón a tu to budeš spievať, dobre? Jasné, ale máš tam prázdnu sálu, no a zrazu dojdeš do, do to bol nejaký Rock FM Fest alebo niečo také. A, zrazu tam máš 600 ľudí, ktorých si v živote nevidel po kope a zostaneš totálne zamrznutý, tak chvála Bohu za playbacky. A, no a potom samozrejme v štúdiu, to ani nehovorím, že prvýkrát, keď si dáš veľké sluchátka na uši, tak nemáš vôbec poňatie, že kto mi to hovorí zo sluchátok na mňa, lebo nepočuješ svoj hlas, vzatia, tak, ako ho počuješ, ale počuješ ho cez mikrofón, čo Áno. je úplne iné. No a... Väčšinou principiálne horšie, vždy horšie. <kým> Absolutne vždy zle. Vždy, vždy sám seba, keď počuješ z majku alebo zo zaznamu, tak je to... Š... Oh! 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 No som ja. A nezmení sa to celý život. To je na tom najhoršie. No. Vieš, že nedokážeš si pomaly nájsť farbu, akože, ktorá by sa ti páčila samému sebe. Občas sa to ako len to už záleží od túto svetkou Liehovových. A... No, tak ráno, hej, hej. Ra ráno štvrtý deň nagrij, wow, uh, Very wow. nice. Teraz sa páčim, sám sebe. mám pocit, že každá jedna moja veta je z akčného filmu. Takže že potom šiestý deň festiválu Že kámo už nemáš My precious Spúšal si, že aspoň 5 minút nefajčiť. A Á, ticho, poďte Dajte mi cigu tak Nemáš niečo bublinkávej Že kámo, hej, veš čo Choď, brež aj. Yeah, no, čiže tento, akože to je, len samozrejme vtedy si to tak neuvedomuješ, len sa všetkého bojíš, všetko je také nejaké zvláštne. Videl som teraz po dlhých rokoch nejaký rozhovor, na ktorom som bol v STVčke s Petrom Naďom, dal by som si strašnú fatku, lebo ja som bol presne takéto dieťa. A všetko, a ku všetkomu sa potrebujem, a do všetkého potrebujem šťuchnúť. A strašne veľa energie, a už som bol taký, že preboha, rýchlo to stiahnite z internetu. A, a, samozrejme už potom Peter ma musel tak ako, že áno, Martinko, no, tak on je taký, niečo, pod, niečo, podobné, ale čo ti poviem. A, I can relate. I can relate. <laughs> trošku som tak dúfal, že bol si v talentáriu? Nie, čo to je? V Talentárium bola súťaž malých detských talentovaných srandy. My sme to boli natáčať v Estovečke, v Košiciach sa mi zdá, v Košiciach. Tiež si došiel, zaspieval, alebo zarecitoval, alebo hoci čo. No len ja už som bol v inej kategórii. on už bral peniaze za to. A nie, toto bolo taká normálne, že všeobecná tam, všetci boli tam. No on nebol všeobecný, on už spieval s naďom. Ja už som bol dôvera. To je pravda, to je pravda. <laughs> <Yeah>. <laughs> Co tam po obecnej? <laughs> no, czyli, że, że wiem że radbi są ci niejako inaczej, odpowiadał. Na tú tvoju otázku, že či to bolo také detské a vo svete dospelých, ale, ale vlastne to vtedy vnímaš, je tam buď strach, alebo šťastie, alebo ja napríklad som bol taký, že jak boli také 4 schodíky na pódium, tak, tak museli ma normálne tlačiť, aby som išiel na pódium, ale už keď som tam bol, tak už bolo všetko v poriadku, už som teda aj s tými ľuďmi nejako sa naučil uh, interagovať. A už si potom aj a. spieval nie na playback? Áno, a mal som t najhorší zážitok, samozrejme, už som sa teda naučil, ako tak hrať na gitare. Prvýkrát som išiel do telky a a tam som teda ľudí naučil uh, referent takej pesničky, že Indian, kde bolo Čongo, Lingo, Longolo, no, Lingo no, s flašek, lašek, glos, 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 glos. To je podstatné, že? Áno, áno. A, a teda som to Čongo, Lingo, Longolo, Lingo s A už som to naučil, to publikum v tej telke už spievali. A teraz som mal začať hrať. A samozrejme som najprv začal spievať, až potom hrať. A, a nevedel som teda, že najprv si musím zahrať akord, aby som chytil tóninu, v akej to je, lebo teda vedel som iba akordy pôvodnej tóniny. Tak som začal... A úplne to bolo, bolo zle, samozrejme mimo. Takže som tak mávol na tú gitaru a len tak som to odspieval. A potom som dostal teda ponaučenie, po že kámo, keď chceš... Naopak. Na, na, áno, trošičku naopak, najprv si zahraj. Takže všelijaké trapasy som mal, ale bolo to veľmi príjemné toto obdobie. Kto toto písal? Texty. Písal to hudbu? všetko, dá, dá sa povedať, 90% písal Peternať a teda ako keď dnes počujem piesne pre deti až na pár výnimiek, pozdravujem Dana Heribana, Aha. tak e, teda patrí mu e, ja by som mu dal aj Nobelovku za to, čo spravil Peter Naď, lebo tie texty a piesne majú hlavu aj petu, či už melodickú, či už nejakú príbehovú. A 20 rokov neskôr. Tak? 20 rokov neskôr. A od, od, od nič. Od ale tedy zase tedy nič. to nebola, to počkaj, musím ale zase jednu základnú vec, že... Stlaše glo, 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 že... vychovalo gaba. Podstate, <laughs> <laughs> to, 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 to <laughs> je... To čongolingo je čongolingo mňa. On sa som na, narodil a tomu dáme náhru. <laughs> To bude Gabo Živčák, 2024, prepoďme, všetci vieme. Dávajme si reálne. Čongo, lingo, je vlastne Tito lito. Ty píko, lito, No ja som Feťak. Mám uh... nejaký uchylek, Kuni, lingo, čo nie? Oh, oh, oh. Ale musíme si povedať, že to, čo si robil nebola až tak detská hudba, ako sa robí dnes. Lebo ty si fakt robil hudbu pre tých 9, 10, 11 ročných ľudí. Ja som ju spieval, spieval, aby sme to spieval, spieval. Akože a, a na pravú Ale mieru. to, čo sa robí teraz, to, čo robí Jaroš, to, čo robí Paci Pac, to sú tie preškolkárov. Áno, no, ako to keby... Sú rôzne to sú aspekty. teraz tú hudbu, čo Maťo, tak teraz robí Zajo a a, a Fobiaky. Áno, áno, Ha, kru. <laughs> ha, ha, kru. Teraz reálne vidíš 9-ročné decko, čo chodí s falošným ganom a tuto si malujú slzičku každé ráno. Áno, je to tak, no. Tak, keď my sme chodili, že oh, môj, mali, mali, pes Bobby, pes pes Bobby. <laughs> ej, sme si Lego, tak oni, že zabil som chlapa! A že, dobre, máš 9! No, je to, akože teraz tie deti vidíme tak nejako, <laughs> sa teší, pozrieť, to je super. Hey, lebo je to tak, je to no. tak, a ty to vieš za jo. Ty za to môžeš. <laughs> a, čo ti poviem, teraz tak pocenujeme tie deti, no, trošku, mám pocit. Vieš, podľa mňa je, nie, podľa mňa to je... Bác, bác, bum, hej, bác, ale ako a teraz že, ale do piatich je... rokov to idú pod, ja aj pod to nie, deti. To nie, to nie, toto je hudba, že presne, mne sa toto páči, lebo je to tá hudba presne na tie obdobia, ktoré máš, ale akože je to presne, že teraz máme farby a rozoznávame, tak akože na tie dva mesiace. Ale nemôže to počúvať 7 v aute, vieš. No, veď to pac, dúfam, pac, že sa to nedie. Červená, tyže, okej, okay, dobre, kámo, ale ty akože... <laughs> červená, on ti chcel povedať, <laughs> že máš brzdiť, vieš. Ma, máme písomku zo Svetopluka, tyže, ty mi to nehovor mi, proste, pad, pad, práva, A ty si vydal aj nejaké vlastné CD? Potom, Áno, potom to, že... som mal vlastné CD, kde bolo vlastne uh, Ferrari, Ferrari. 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 A prišiel si na Ferrari inač? Nie nikdy si ja Teraz ako či som prišiel no na prehliadku? Hey. Nie. Prepač. A nie, a... Došiel som na uh, svojom Subaru Forester, na ktorom chodím na ryby. Tak, OK, ke... so fakt the Ferrari. A vždycky, keď idem okolo niekoho, tak sa tak otáča, lebo strašne mi tam niečo klepe momentálne. A ešte a, cínka, a vieš čo, už sa mi to nechce opravovať, lebo to je fakt na ryby. A ako nechce so mnou do toho nikto iný sadnúť, okrem mňa. A keď musí, tak moja drahá s malým. Ale neviem, nejako si... toto nie sú moje prio geogity takže tak. Takže a CDčko si vydal, jak sa volalo? Martin Madej. <coughs> That's fucking original. <rich. laughs> áno, áno. Je to úplne Aj originále. to cd sa volalo tak. Poznám <laughs> chlapa, čo sa tak volá. Uh, no. <laughs> a, čiže tam bolo Ferrari a vlastne tam bolo aj z flaše Glo Glo Glo. Ale aj Ale hybaj, Ty jeden. Pozor. <sí> aj z sa na mňa hrabu? Aj buldozer. No, to už iš, nepoznáš. To no buldozer už nepoznám. No, to ja iba to, čo, som na čo si mal klipy. Nikdy som nevlastnil to aj, aj, No a potom bolo ešte vlastne Peter na deti 3. A tam bola pesnička Krabi. To bolo vtipné. Krabi si pamätám tak zl- Akže viem, že to bolo, ale nepamätám <sírt> si to. To je tej provincii v Thajsku. Hej. Krabi. Že tam išli, strašne sa rozbili, do korvincov sme išli, je brutál. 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 Ináč... To, to je pre tínedžerov už, to je no, no, no. Refren bol, že utekli nám kraby, kraby z krabice. Áno. Už vrieskajú baby z celej ulice, takže dosť ako... ja, no, no. Mm -hmm. Tak bolo to o, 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 o Voš Vo... <hľaduja> ale mám ešte perveznejšiu Pilka. pesničku, to už som niekde hovoril v nejakom rozhovore, ale to je, pesnička sa volá, že Kaktus, kde sa spieva, že Kaktus ohol zelený, bol by ako banán, uh -huh. konečne takto asi páčil by sa babám. Wow, to yeah. tiež napísal mať. No, áno. To je dosť do, rejpí, rejpí. Ja som dneska malému spieval Perimbabu. Páslo, devča, pavy, v tomto uh -huh. lenom prišli k nej dva mladenci, to je tiež dosť rejpí. Uh -huh. Áno, áno, pozrieme. To je s správej, po tej devča s nami, ale ona sa dobre. A vieš, <laughs> aj to je ohúlenie, vieš mm -hmm. ona. Pásla, pávi. No, jasne podaj mi páva. O, ona <laughs> na luke? A prišli dvaja a povedali, že poznáme. A ona sa nemohla brániť, ano. lebo na ňu vedeli, že má drogy jen všetce, ale toto... Mm, mm, to je presne, ako pod horou datelinka želajú Katarinka. A tam tiež prišli dvaja, že naša je datelinka, naša, naša, nášho pána že netrhaj ty tu moja travičku e, tomu, pod horou. Keby, že to je obyčajná detelina, tak im na tom nezáleží. Hey, no, ja Som si aj... viac menej presne. že žiadny zločin sa nikdy nestal. Kvôli tej dateline s tým modrým hore. Tými... Nie. Dobre, keby to boli same štvorlistky, nepoviem. Hej, akože, ale toto, vieš, nepredajný iný artikel. Daj zajacom, zajacami odovzdaj. Ja som v živote nenašiel štvorlisto, chlapci. Ja myslím, Znamená že je to, jeden. že som už dosť šťastný na to, aby som mal štvorlist. Alebo... alebo malo hľadať. Malo hľadať. Malo hľadať. Malo hľadať. <totototipenie> <tak>, ale... <totipenie> to je štatisticky. Čas strávený na zemi hľadaním štvorlistkov. Sa rovná. Počet na Priama umera. Chýbal som v škole vtedy. Ja viem, že niekto ma raz vyrobil, keď som bol malý, že sme hľadali štvorlistky a mi ho tato alebo niekto alebo brácho ho urobil. Vieš, že otrhneš a ano, A da... dal mi ho, že ja je štvorlý super. A ten mi odpadol, že ja som ho pokazil. <rýdil> Nikdy nebudem <sánky> <sánky> šťastný. Hej, presne, presne. <fullzentú> ja môžem dostať čisté šťastie, to neviem. <sánky> <sánky> Ale... <sánky> a kedy si, kedy si končil vlastne s touto detskou hudbou? No keď som zmutoval. X-Men. Či, čiže vlastne 13? Uh, no, 13, 14, tam to nejako, tam to nejako končilo, tak prirodzene som nejako prešiel do, do tanca, hip-hopu a iných uh, týchto válaní sa po zemi. A to mi vydržalo asi 10 rokov, kým som teda nebol na VŠMU a tam som zase prešiel už na nejaké herectvo, alebo ako sa to dá nazvať. A strednú máš teda akú? No, prosím ťa, Evanielické liceum čo, v Tisovci prebohači či to? Lebo je v Tisov... Normálne na Vrbov, Vrbovská, Vrbovská, jaká to bola? Vr, taká nejaká. Tuto, bratia, normálne, evanilické liceum. A ste sa aj modlili? Áno, modlili sme sa, modlili sme sa, uh, modlili sme sa, no. Chcel som, napadlo ma k všeli všelijaké iné príbehy, ale keďže tú školu mám rád, tak ich nebudem vyťahovať, je, čo tam. Ale tak bolo to, bolo to také, Vieš čo, boli tam aj ľudia, ktorí boli naozaj... že... Je to evangelické, je väčšia šanca, že tam budú normálnejší ľudia, len hovorím. Ako na katolícky. Mm -hmm. no, áno, áno, áno. Trošku. Uh, boli tam ale. Boli tam samozrejme aj takí, ktorí, ktorí sa prežehnávali po každom schodíku, čo vystúpili pomaly. Uh, a Galvária. boli tam samozrejme aj takí, ktorí si ráno pred vyučovaním zapálili v parku Jointa a išli potom uh, do školy. A aj jedných, aj druhých bolo dosť ja som sa tak nejako snažil byť, byť v strede. No. A nie, skôr tými, čo boli v tom parku, ale len som nehulil. No. Mm -hmm. A nie, že sa po každom to vôbec. To vôbec a tam nejako som... Totiž moja prvá otázka, prvá otázka na, náboženstve, som sa spýtal, že, že pán a čo je to ten boh? Ale Martin, tak o tomto sa snad nebudeme baviť. No prečo by sme sa nebavili o tom? To podľa mňa a vtedy teda, som, to si sadol, otázok, vtedy som si sadol do poslednej lavice a tam som tak setkal na tom náboženstve a potom som len raz povedal teda nejaký sprostý vtip o tom, že prečo Krista ukrižovali a neutopili. To poznáš. Ano, áno, Prečo? Ja nepoznám. Nepoznáš? Gabo, mu. Gabo ti, povie. Nie, mu až ty, až ty, si, si predstaviť, že by nad každými dverami bolo akvárko? Á, miestne. Hm. No, taký stredoškolský. Áno, áno, áno. Dneska rozmýšľam, že on keď chodil po vode, mm. ako by sa dal utopiť, musel by si vodu vystavať okolo neho. Že dáš ho do stredu mm -hmm. jazera? Alebo hadicu mu napchať. Dáš ho do stredu no, fú, to kam? už, Nie, to už budeme veľmi ofens. Akože. No, ne, ne, ne. no, nemôžeš, ja mu to vytečeť cez tú dieru. Ja, ja to ešte nemel tu dieru na boku. No, tak preto Aj cez cez nohy. bude teraz problémy potom s pani Záborskou. Zase ešte väčšie, keď si tu budeme robiť srandu. Záborská bude mať problémy so mnou. Cez tie diery v rukách mu vieš dať trúbky. Môže ohrievať aj tak. Fuj, to je už zlý A ešte lepšie pustíš do neho vodu a vyteká víno. No vidíš, no. Počkaj, až teraz sa mi to začalo. Iná Ježiš musí byť strašne šitný, keď sa hrá na slepú bagu, vieš. nevidím, a túto diery, ako hovorí. Ježiš, koho to žoje? Čo... Všetko vidíš. Klama diery. <laughs> ťažko, ja musíš, neviem, rukavice. Fú, Yeah, fú, dobre. No. Mm, takže dobre. stredné evangelické. Svokrovci mi to nemôžu počúvať. Liceum evangelické. Tento, <laughs> tento Ospravením podcast. Sa, ale sú to len naše názory e, veľmi, veľmi hlúpych a obmedzených ľudí. <laughs> nás dvoch, nás dvoch. A ja, a ja, a ja sa dám. A, a tancoval aj. si kde s kým? Mm? Uh, vieš čo, tancoval som z, u Miňa Kereša. No začal si v džambe, nie? Poďme tak. takto úplne na jej Áno, no si... však to odtiaľ vl vlastne pochádza Miňo Kereš, ako keby, zo Zlatých Moraviec. Tam som, tam som začínal normálne pomaly každý víkend som cestoval do Zlatých Moraviec. Tam som mal aj dve frajerky, takže aj preto som tam cestoval. A... Dve naraz v Moravciach? Nie, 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 po sebe. Okay, dobro, dobro, Alebo dobro. pred sebou? Neviem. A... No a potom vlastne, chvála Bohu, prešli, prišli do Bratislavy. Uh, čo ti poviem. Potom boli Pastels a príbeh ulice však to poznáš, tam sme sa v podstate to oznámili. Muzikál nejaký? B áno, áno. To bol ten hiphopový. O rybách. príbeh hudice. Príbeh hudice. Ja som hudice. myslel, že príbeh múlice. To sa hralo v árejne, nie? Celý čas, hej, chytil som jalca, chytil som jalca, čo takého, robin, takého. na to rybou. Ja či... Ani nevieš, jak si trafil, lebo ja som úplne prepnutý rybár. Ja viem. Áno, ty jeden. No, takže odtedy som vlastne rybár. A... No, ale toto bolo jam. no a povedz trošičku, Peter povedz rybar. trošičku viacej. Toto si veľmi rýchlo prebehol. Čo to, čo to čo znamená, že začať tancovať v, v čo to Ako to znamená? Čo čo deti prídu tam a začneš... To zlatý moravie. Vieš čo, no ja Lock som... Kokin. Ako? Vieš čo, lebo ja som vlastne... Babi z džamba odo mnou Uh, so mnou tancovali už keď som spieval Bobbyho a tieto s ráno. A okay. Čiže... to boli tie, čo sme na nich pozerali v tých klipoch. Áno. Také tie, že prišli k nám, panivali celý naše... Aj kam sa na mňa hrabu, ja mám dobrú babu. A už to bola, to bola jeda... vtedy, to bola mladá mm. Dása? Bola to už Mamba Dasha, mladá Šarke. Nie, nie, nie vôbec... Nie, nie. S Mambou sme sa oveľa da... neskôr spoznali. Okay. Ale... Oni boli vlastne už vtedy majsterky Európy a neviem, čo, čo všeli, čo možné. Čiže to som sa stešil a pozeral som na nich samozrejme aj na sveté obrázky a vždycky, keď sme vystupovali, tak som bol taký, že choďte dopredu, ja tu zase tak stáť a držať ten mikrofónik a vy tancujte. Uh, no a vlastne potom mi bolo navrhnuté, že však, a poď aj, aj tuto, a však ty celkom dobré vieš sa hýbať a naučili ma tu jednokročku a dvojkročku a zdvihnúť ruky aspoň od pása, aby som nestal jak dýlino, na tom pódiu. A potom ma to začalo baviť, no a povedal som si, že keď už nemôžem uh, spievať, keďže. Uh, to spieva, tak uh, som začal tancovať a, a vydržalo mi to celkom dlho. Potom som sa nejako pomaly začal vracať k spevu a neviem, mne to prípada ten život taký nezaujímavý môj, čo ti poviem. Ja si pamätám, že veľa smiešných vecí pamätám. Ja si pamätám, že stretli sme sa v Londýne. Alebo tam si nebol, boli ste vystupovať s Jambom v Londýne. Áno, io, Hej. to bolo veľké vystupenie. Ja som vtedy s hodou náhod bol niekde v Londýne, niečo som, bol, som tam pracoval alebo niečo. a, a <laughs> proste, <laughs> hodou náhod. Hej, hodou náhod. A, a, lebo ja som tam mal vtedy frajerku tiež, čo tancovala s Maťom. Helena, pozdravujeme ťa. A, a, a nejako sme sa stretli a pamätám si, že v Londýne Antálekovci ty, Helen len sme tam chodili všetci, že oh, veľký svet, bolo to super. a my sme mali ešte, to neviem, či bolo toto vystúpenie, ale v Londýne sme mali jedno legendárne vystúpenie v takom kostolíku. Áno. Ktorý bol v nejakej... Ano, ano. To, bolo ono? No. to bolo ono. To bolo v nejakej štvrti, kde teda boli, boli Slováci dosť, takže, takže veľvyslanectvo usporiadalo pre Slovákov koncert v kostolíku akurát teda tam skoro nikto neprišiel. Došli asi štyria ľudia do kostolíka, ale tam bol vážny program, no boli sme tam my a okrem nás teda ešte Peťo s kapelou. Wow. No čo Rob Korist, Bubeník, nedošli mu bicie. Jediné, čo si zobral zo sebou do, do uh, lietadla, bol, bol tento snare, to je taký ten rytmičak, taký ten najhnusnejší, najhlasnejší bubon. Mm. A, a ostatné odohral tak, že, že zobral takú krabicu od vína, oblepil ju lepiacou páskou, k tomu si dal šlapku a do toho búchal, takže to bolo akože fakt podívaná. Dával <súdavol> rytmus. <súdavol> rytmus. <súdavol> rytmus. Do toho, keď som došiel na skúšku, Uh, tak kúkam tak po tom kostole a hovorím, že super, my tu budeme mať vystúpenie, ale nemohlo by tu byť nejaké ozvučenie. Mm. <laughs> Takže potom sme na také dve krabičky repráčiky tam hrali. No bolo to, bolo to hrozné, ale tak máme zážitok na celý život, že pre Slovakov v Londýne sme hrali. Hey, a všetky, pre nikoho. Štyria a jeden bol kubos. E, a všetky tieto hiphopové deti, vieš, ty vole, oni všetci sme nastúpili do, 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 metra išli sme do tej najväčšej na ich centrály. Oh, a tam všetci hodiny a hodiny si vyberali boty, vieš, a vtedy som mal fakt... Na ktoré nemali. O... Hej, ja hey. takto tam dreďa, tí dogabani, som čakal na ňu, že dobre, dobre. tak si ich nekúpíš. To, si tam flexili v zrkadlách. No, že, že takto by sa mal vyzerať. To no, sú tí poperí. Nevyšlo. No, čiže pretancovali sme čo. Robili sme predskokanou jay -Zimu. To je brutál. To bolo super. Mám s ním fotku, ktorú som v živote nemohol uverejniť, lebo tam vyzerám hrozne. <laughs> <laughs> lebo nevieš, keď ťa fotia, vieš, vidíš, no. že on je však pekný, však černoch. A, a ty sa tam vedľa neho nejako, no, zle. Či... <laughs> Čiže <laughs> pobehal som všeličo aj, aj ako tanečník, takže som sa z toho tešil. Aj mi to dalo strašne veľa do mojej, do mojej budúcnosti a doteraz toho žijem, ale nejak to ten, tým pádom prešlo do, do VŠMU potom. No. no a príbeh Udice, to bola celkom no. veľké hujujú, No príbeh Udice to bol bolo veľké... Že, oh, prvý hiphopový ja muzikál. Pa, pamätám si, áno, tie plagáty, ako Doza, o tom nezavrel Ako ty, keby Mária sed... Ježiša držala, nie? To bolo... <laughs> ja mám pocit, že Doza tam hral 7 rokov. No ja som 4, tam nakoniec nehral. Ako sa to napísalo. A 7 bol, oh. <laughs> Ešte, ja som tam nakoniec nehral, to bolo vtipné, lebo ja som to teda, bol som prvý, prvý človek na, na nejakú tam na jednu postavu, bol som že akože najlepší kamarát tej hlavnej postavy celé som to nejako naštudoval, obehal si obehal si to, postavil tú postavu nejako, len potom som nejako bol veľmi otvorený vo svojich názoroch, takže... som, preobsadili. Bol som taký preobsadený. Tomáš, za to, že chceš voliť fašistov. Kto? Tedy sa ešte nedalo. To je pravda vlastne. Sorry, beriem späť. Čo mohlo byť vtedy? Prvý z Harabina na Slovensku. No, na, najväčší fašisti vtedy bola ja sns so Slotom, takže ty vole, fakt, tých si mohol voliť, to boli národovci. Na by som sa pozrieť na sloto, ako na zvieratko, že ak sa mu darí Ježiš, Prečo ho oni v Žiline? V nejde, Výš, hodol, je... Ferrari, Sledujem si... tú An, Aničku no. Belousovovú, uh. no, sledujem, tak akože občas mi niečo vy, vyskočí, lebo niekto to tam nejako vtipne okomentuje a je to super, že takéto múmie ešte vôbec existujú. Ja by to no, zaujímalo, že tieto relikvie, vežlo, lebo napríklad, uh -huh. vieš, čo sa rozpráva že Slota, ešte je to krásne video, že Slota oholil Fica o 200 mega, že to je král, oholil, um, najväčšieho oholil. Tak tých 200 mega on má. No? Ha, vieš, nik, nikto, nikto mu ich nezobral ani nič. A je to len vec jedna, z ktorej my vieme z nejakého random videa, ktoré random niekto líkol. Vieš, koľko týchto kšeftov za 200 páde, alebo, mm -hmm. alebo proste 100, alebo 60 iba miliónov proste on urobil za tú kariéru? Mňa by strašne zaujímalo, že teraz len taký strich, rýchlo, čk, taká je, rýchla fotomomentka do jeho života, či to stojí za to? Mm? Či... Neviem si predstaviť, že to stojí za to. to Jakože to si neviem predstaviť, lebo ty máš 250 mega niekde a nemôžeš ich použiť. Nie możesz ich. No po. możesz. Musíš odísť z no? tejto krajiny a už a... nikdy sa to nevrátiť. Ale máš postarané a ja by, mňa by to už nikto nevidel. Nikto by ma to v živote nevidel. Takže to, to žijem tak, kde si takýto farizej voči to... svojej církvi, ktorú si založil a teraz by si svoje ovečky opustil? <laughs> <laughs> Fuj, To živčák. Hovorím, keby som nepodpíšem, mal Nepodpíšem. nepodpíšem. <laughs> <laughs> sa ja, by som, ja, ja by som to inak ojebal. Ja by som povedal, že idem šíriť náboženstvo do ostatných krajín. Že idem na misionárskú misiu. Ale ty nemôžeš ku svojim ovečkám My sme vysoko inteligentní, áno? Ja ano, by som tu nechal ovečky. mojich kazateľov, iných, nech vedú. Aha. Ja akože na starobu, vieš, jak, jak bolo vonom, sudca Dredd, ten pôvodný, jak toho najstaršieho sudcu vyslali do tej púšte z toho mesta von, nech šíri zákon. Ja by som tiež tak odišiel. Z hodov okolností by to bolo, že... Na Bali. Bali, Florida, <laughs> Bahami, Hawaii. Vikítovia majú podobné, že starý poslu dole sa zomreť. Hm? Ja by som tiež tak išiel. Idem zomrieť. Idem zomrieť. Čaute. diplomatiko, poď. Zabíma. ma. Jasné, Kuba by bola tiež jedna z prvých kámo? Ale tebe by to prešlo. Ty by si to sa povedal, že ja idem. Idem sa upiť na smrť. Držte mi palce. Začíname v Karibiku. Môžem byť tvoj ministrant. Jasné, môžeš. Ďakujem. Ďakujem. A budem, alebo maxi strand budem. Ja nikdy nemôžem byť Ja som... Prečo? Le, ja mám tu dušu, ale nemám to telo. Ja, Nemôže ne? Gabo robiť omšu a ja za ním si vypijem a... Kch. A ja vždy robím. Kch. To je pravda, to ja by aj kch. dobre. Ja Robím. Nerobím. Preboha. Dobre. Ja, ja, sa len pýtam, že či treba zapiť alebo netreba zapiť. Nemusíš. Ja musím dobre. byť iba neverejná osoba. A hm. ja mám tu dušu. Môžeš? Ne, mne sa to veľmi páči. Sa, ja toto absolútne len proste fakt bude to na chuja vyzerať, ako Gabo si šupne deco borovička a, a pokračujeme ďalej. A ja vzadu... Ja musíš dať prestoj ihličie pre tým. Máte niekto džusy, tak všetci si kokotné. Žením ja borovičku s džusom? Pre bo S grepovým, volá sa to grepovičke. Áno, je. ale tak to je. Zbytočne špíniť borovičku, hej. Dobre, počujem, na zaujíma ešte táto vec, to sme trošku obehli. Keď si bol ešte teda tá detská sranda panda, aké tam bolo rozdelenie síl, aká tam bola zodpovednosť? Akú úlohu veľkú hrali rozhodnutia tvoje versus rozhodnutia biznisové versus rozhodnutia, dajme tomu, poručník, tvoja mama alebo niekto? Ako to fungovalo? No, Akože ako 8 alebo až 12 ročné dieťa si vôbec neuvedomuješ, čo sa s tebou deje. Ani... No, to, to, to až ja do, spätný, doteraz neviem, neviem ne? koľko som zarábal za, za koncerty a či som to je ináč otázka od Patréonov, že ja v tej dobe, kedy nebol YouTube, okay. že či sa na tom dalo vôbec niečo zarobiť na týchto detských veciach. Akože. No ja si pamätám, že tak... bolo nejaké turné pre nejakú telku, vtedy VTV alebo čo to bolo, nejakých piatich alebo koľko koncertov a že za to, za celé turné som... A to sa mi len tak marí, dostal nejakých 15 tisíc korún, hej. Čo som si myslel, že wow, že aký peniaz, ale potom som zistil, koľko zarábali tí všetci ostatní. Veď to, že to je jedna A... strona Palaheveru. No, no, však toto. <laughs> Či Peťa A tak som si bol istý. O, Čakal som bol, som bol confident. Prepačte, mrzíme to. Sorry. To boli časy, kedy Habera ešte nespieval ako Buzerand a nadspieval ako Buzerand. To takéto vyjadrenie, to sa odhodneme. To nie, to striháme, striháme. Nie, nie, takže ja neviem. A vlastne nebol ani merch vtedy nejaký, ani nič, pamätám si, že... Lebo no, ja si pamätám, že som bol na teba v Jumbo-centre v Košiciach popri mm -hmm. LEGO výstave. Neviem, či si... Bola v Košiciach Jumbo Centrum taká veľká kocka pre všetky deti proste tam. Áno, áno, áno. A bola tam Lego výstava a popri Lego výstave v jeden deň bol, bol si... Ty si mal koncert a mm -hmm. tam si, že to, akože to bolo celkom... Tam bolo dosť veľa detí. Tam bolo veľmi veľa detí. Áno, a bolo tam bolo veľa detí tá... aj preto, lebo nič nebolo. Jasne, Vstedy. tak... V podstate... Mm -hmm. u určite, ale aj tak bolo to, že brutálna vec a stále toto, väže. akože... Uh, ako mal si vtedy, ne, predpokladám, že si nemal manažera alebo nejakú takú Jasne, podobnú... Mal. mal si? Jasné. Ale povedz! tak akože, samozrejme bola to... To sa na teba nacucol jak prvý? <laughs> Nie, to Piavice. bola spoločná manažerka z, vlastne s Petrom Naďom. Uh, Majka Koláčková sa volala. A... Ona bola super tam som prvýkrát zažil to, že, že, ide manažér pre teba. A nie, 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 podpisy, nie, ponáhľame sa na ďalší koncert, nie, nie. A ty ideš a vidíš ty deti. Ja chcem podpísať, s tým nič lebo manažérka povedala, že nie. Ale potom už, už bola taká zlata, vždy došla za mnou Martinko, ešte vládzeš. Vládzem, jasne, <tým> mají jasne, tak ešte som podpisoval. A Čiže to bolo také, akože, bol to iný svet samozrejme, ale v tej detskej hlave to nejak nevníma, že biznis alebo čo vôbec. A, a Míša Pašteková, ona spievala tak nejak zároveň s tebou? Ja sa teraz neviem. No tak Miška bola, myslím, že o nejakých, či vole koľko, 6 rokov staršia. Staršia? Áno, áno, áno. Že ona bola skôr ako ty? Ona bola úplne, ty si uvlastne, úplne skôr. Ko, ko, vy, vy ste spolu ani nekoncertovali nikde? Ty si akože tak nejak plynulajú výstriedal? Vieš vlastne? čo, ona, ona mala také turné, kde ja som bol kvázi ako host a, a to bolo celé naše spoločné koncertovanie. Čo ti poviem, no. Sme, ona mala iné publikum. Hej, hej. No, iné, hej, iné, iné hlavne to, vekovo. Hej, nejakú vieš, tú generáciu. Ona už spievala Več, o tom, čo, že to netlač to. mi kaleráby a ja som spieval čongolí. Ale no, tak ja no, no. si pamätám, keď ona spievala aj so mnou nikdy nezostárne, že ešte banán tancoval. Ba to bolo veľké. A to si pamätám, že vtedy som sa na neho kú kúkal na boha, na Peťa Batányho. A teda však on bol vtedy aj nejaký majster sveta v Electric Boogie, to, čo to bolo. A to bolo super. Akože mám pekné zážitky len ja to nejako, vieš, pre mňa je to také bežné. So mnou niekde nezostarne, že Češ dosť také. No, no, a chytili z prajera, <laughs> frajera, to bolo dosť. Zepísal s na stenu Haraby na hrad. To, to je, je, to veľmi správne a zaslúži si svoj trest. Áno. Ja. Áno. Yes. yes Hej, že to boli aj také detskejšie, ale potom áno, potom už bolo, že... A uh, kalera by kalera by. Kalera áno, áno. Mne sa najviac páčilo, bola kamarát mal na, na izbe, mal svoj fetiš, to sme o, bývali na stred, viedli, strednej šera. škole. Sme bývali na intraku a ja, Maťo Kusy, kamarát, a on mal fetiš, že si pušťal púšťal dookola kazetu Michaela 16. Áno, a tam bola pesnička. Ktorú vydala Michela, keď mala 16. 16. A to bol proste, to bola jeho vec. On to bolo presne tak, ako ty máš kopitovca alebo nejakú túto chujovinu, čo proste si púšťaš ako proste nie, niečo, tak on mal toto. Že došiel, dal si proste a pustil si Michaela 16 Och, a, a tam bola aká Nový čas si kúpil. Tam bola, moja obľúbená bola, bola že e, nohaha sa volala, akože nie noha, ale akože no, nohaha. nohichy, hej, mm. ináč povedané. A tam bolo výborné, že chodíš nafúkaný ako dvojtýžňové akné. Mhm. Mm Ważna mm -hmm. metafora. Jeżysz. Nie jeżysz. Ja mam ja mam A teraz to mają zupełnie to... inny wyznam. Mm. Plačková, že je. no nič. ja mám kazetu. a to je po kolagéne, to sa ne, to sa ne. My sme mali také, že, že vždycky na, na vysokej škole sme mali takú tradíciu, keď som ešte býval s Jasaňom a s Možkom. Oj, joj, že, joj, joj, silné Že, že, že kupovala sa, že vždycky fľaša, aby sme mali čo vypiť. Kúpila sa nejaká zelenina alebo ovocie, zbyli len tak, že tu máš ananas. A kupovala sa vždycky, že nejaká kokotina. Tak takto som dostal kazetu Myšky Paštekovej, originál už na výške. A takto som dostal knížku MC Riga Barbara, také. Wow. O nich vieš ako... A doteraz to máš odložené. Mám to samozrejme na Počúvajte, ja najviac nahnevaný na svoju mamu za posledné obdobie, povedzme 5 rokov, čo som bol, bolo, keď mi chcela vyhodiť môjho plyšáka takého veľkého leva, ktorého som dostal tiež ako nejaký 8-ročný proste od niekoho. Došiel som domov rodičom a vidím, že ten trčí mu labka aj s chvostom tomu levovi z koša tak som ho vybral, samozrejme očistil a strašný bordel som spustil. Opa, máš sa mi ešte niečo vyhodiť? To mám citový vzťah! <lmotion> no. Ináč, keď sme pri Lebovi, nedaboval ty si jeho kráľa? Bol som na konkurze. Bol si na konkurze. Ale bol som strašne chorý, takže samozrejme... Nadabovať na, <túby> <tú <into> <tú staging> cimbu, <tú> tak ti to je predplatné, no tak ma nevybrali. <tú> Uh, ale pamätám si, že niečo také, že niekde som ťa videl ohľadom, takže nevybrali ťa. A kto nakoniec daboval Simbu? Má tu krátky. Hmm. S, ktorým, s, ktorým, som niekedy vlastne chodil, on chodil mojej mame do súboru folklórneho, takže sme spolu spievali a no. Tak to sa ti odďače? <hý> tak to sa ti odďače? <hý> podľa mňa, chlapci, dajme pauzu. Čože? No jasné, že kým sa dostaneme na vošemu ú, kde sme boli všetci no. spolu a pospomíname, tak dáme ja. predtým otázky od Patreonov, ktoré sa ešte vzťahujú aj na tú staršiu kariu. Dobre, to pauza. je jedna pauza. Bl Ahoj, vážený divák, ďakujeme ti veľmi pekne za to, že si sa dopozeral až sem. Čaká ťa ešte druhá polovica a ak by si nás náhodou chcel podporiť, môžeš tak urobiť na luživčak.com, kde si môžeš kúpiť nejaký náš merch, alebo patreon.com lomeno luživčak, kde nám môžeš prispieť nejakéto eurko, alebo najnovšie máme aj Buy Me a coffee, kde sa nemusíš registrovať, iba tam pípneš kartičko a niečo nám prispieš. Všetky tieto linky nájdeš na luživčak.bio.link. Inak. Ďakujeme ti. Ďakujeme. Nenechajte sa rušiť. Ani ojebať. Žulčak? Lúži Žulčak. Lúži, Lúži, to, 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 Žulčaka, tak to ahoj, Lúži, Lúži, dánko. Dánko. Lúži, dánko. Písal som mu, tak ja tam sa, sa teraz sa aj v Bratislave z Lúžou skúšajú nové predstavenie, alebo už no. teda odpremierovali. Na na, na, na na lodi, hej. Dobre, takže uh, sme po prestávke a máme tu strašne veľa otázok, jak som rával si asi jediný, čo dostal viacej otázok ako Valo. Čiže, Pre Boha. Čiže to si ceň, vidíš, veľká hviezda. Uh, takže poďme na to, otáz, rubrika otázka našich patronov a ja poprosím zvučku. Oh, oh, Nemáš právo, toto ste vyťahli, pekne. Toto je pesnička, ktorú je mi predstavil Mišo Jasaň. Musím povedať, že reálne som prišiel na izbu zo školy a ja Jasaň mi hovorí, Gabo, poď sem, toto musíš vidieť. You have to see this. <laughs> to je 2000... Neviem. No tiež dosť my do Nemáš právo stať. A ja som žena, dospelá, mám právo robiť, čo chcem. Teraz už by bol úplne iný pohľad na to. Ako vieš, že som to hovoril žene? Nemáš <laughs> právo len tak stáť, proste, lebo to niekomu môže pohoršovať. Je Keď násilie. len tak stojíš. Ešte je homonásilie homonásilie. Takže akože začneme tak z hurta, poďme teda... Počkaj, na... táto zvučka bude koľkokrát zaznieť. Teraz. Nie, nie, iba raz. Som. <laughs> <laughs> ale Nebudeme... nie, však mal som 16, no tak vtedy to bolo fajn, ale... Nebudeme ťa týrať. Uh, takže skúsim najprv preletieť všetkými otázkami, ktoré sa týkajú Bobbyho. Uh -huh. uh, takže tým o tej lauko sa... Že jediné, čo mi napadlo, či si to Lego dostal späť. Áno. Bol Bobby čo... naozaj pes? Nie. Hmm. Ale bol nejaký nie, v klipe, to sa aj niekto vieš, čo... pýta, čo sa stalo s tým psom, čo bol v klipe. To neviem, ale už určite nie je medzi nami, však bolo to pred nejakými 23 rokmi. Vykopáva hroby. Vyko... Sobiznes. Skončil hruby. na automatoch na kokajne a prehral <laughs> poslednú granulu. Ale to bol, v tom klipe je pes, ktorý bol vtedy zase nejaký majster Európy v takomto cvičení, neviem ako sa to volá, týž, ani voltíž, ani parkúr, ani nič podobné. Psovanie. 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 Bol mhm. výborný v psovanie. <laughs> Dogging. A keď sme, ke sme pri tomto, tak je to otázka, či by si si zaspieval spolu s Pentagramčekom ich verziu. Samozrejme. No, no, vždycky som chcel, chcel vidieť, po... kto to je, lebo to je veľmi vtipná verzia. Veľmi vtipná verzia a Pentagramček je vážny, vážny projekt. Kto? Sám čo. Samčo? Brat Dažďovek? nie? To Čiko? je pentagramček? On má pentagramček, nie? Ja čo? Dobre si pamätám? Ja, ja neviem, neviem ako Ja neviem, vy ste títo. Ja neviem, ako <laughs> Satanisti. <laughs> <Ja>. <laughs> tak toto by som si náš pozrel. Pentagramček, featuring, madej. Áno. Ja by som bol za anielika, aj s takými krídelkami, vieš, a za mnou strašne. Ty by si, ty by si vlastne, vlastne stál ako taká socha anielika na tom cintoríne, vieš. Áno. <laughs> Kde by ten Bobby vykopával hroby. Len z lopatou by som tam vlastne. <laughs> Dobré, dobré, poďme musel naleže. by to byť fakt cvičený pes a teraz keď som sa nad tým zamyslel musel by to byť veľmi cvičený pes aby... ktorý by vykopával hroby to je že to musí byť fakt šampión aby si ho naučil robiť z lopatou a minimálne on Bernardín packy, vieš, on nemá... a však tam není povedané že lopatou to vykopával to je ináč pravda on môže vyhra... je to pes. Ah, tak vieš som si predstavil že, ako, že má rozum a robí to rýchlo čo ty vieš možno s labkami to je rýchlejšie ako lopatou keď máš zriadnú labu ja. Jo. jo. <lávod> ďakujeme, Gabo. Dobre, Gabo, ďakujeme. Mgr s... art v kopený hrobov by pes. <lávod> Ináč Slováci sú najlepší v tomto, viete. Kopený hrobov. A Hej, vyhrali po... sme niekoľkokrát po sebe majstrovstva sveta v kopaní hrobov. Neoveríš, existujú majstrovstva sveta v kopaní hrobov. Konalo sa to tento rok na Slovensku? Alebo minulý rok A to bolo? Vykopali sme najlepšie a ešte aj splňovali všetky parametre, vieš? lebo musí mať nejakú hĺbku, šírku. Maďari ani to... len nedokončili hrobku. <laughs> naozaj, naozaj. Mali lepšie čísla v korone, no tak začo. Oni za chvíľku budú kopať masové, keď tam majú to pri vlade. A ako veľmi ti uškodil, či pomohol v detstve tvoj malý pes Bobby? No neviem, lebo žiadne iné detstvo som nemal. Aj som sa mm -hmm. tak, akože snažil som sa snažil som sa tak nejako nad tým rozmýšľať, že čo by bolo keby, ale, ale neviem, no tak uh, určilo mi to smer celého môjho žitia následovného. Doteraz si všetci pamätajú bobího aj ja viem, čo chcem robiť, aj čo, čo asi budem robiť, uh, čo mi celkom ide, takže neviem, podľa mňa mi to len pridalo. Ako, neviem si predstaviť iné detstvo. Otvorilo mi to strašne veľa dverí a akože Mal som na druhej strane aj také normálne detstvo, no normálne som, ja neviem, chodil v 7. triede, som prvýkrát vyskúšal fajčenie a, a, neviem čo, neviem čo je normálne detstvo, no tak skúste mi povedať, čo je normálne ja detstvo som, a ja ti poviem, Ja by som sa či... skôr opýtal, že, že nesieš si teda, že akože, nechcem povedať, že stigmu, bremenu. ale tak, tak vieš, ak Jano Gordulič bude na veky poštar Janko, tak ťaha sa s Bobby s sebou až do dnešných Áno. dní a myslíš že sa s tebou potiahne až do smrti. Určite, určite, akože Vieš, no, čo, keď umrem náhodou a niekto to zakopne, že umrel Madej, tak prvé bolo, že detská hviezda, ktorá spieval Bobbyho. Akože, áno. Budem sa síce možno snažiť, ale nič väčšie sa mi už v živote asi nepodarí, čo by to tak preplesklo, že vieš, nebudem ani Peter Kočiš, ani Tanička Pauhofová, ktorá proste síce hrali ako deti, ale už teraz ich nepoznajú ľudia len preto. A není to... Uh, není to smutný život, lebo vieš, akože nebereš to tak, že urobil som to najväčšie, čo som mohol, keď som mal 8 rokov, už to asi nikdy ničím nepreštím. Vieš čo, no tak po, vždycky je to len o tom, jak sa na to pozeráš, no keď sa na to pozeráš, že, že žijeme vo svete, ktorý o pár miliard rokov vychladne, alebo sa zborti do seba, tak furt je to smutný život, lebo vieš, že to aj tak nikam nepovedie, ale môžeš sa na to pozerať, že ty vole v 8 rokoch som naspieval pesničku na albume, ktorý sa predal viac, ako teraz, predáva pomaly rytmus a, a zrazu je to fajn, takže asi je to len o tom, jak sa na to pozrieš. Že... Máš nejakú plaketu? Máš nejaký predaj? Máš toto, čo dostávajú teraz speváci? že mám platinovú za toto Gleb, mám štvrtú platinovú, lebo som natočil Instastorku. No, Máš nejaké tým? Peter Naď a Deti Dvojka vlastne získal dvojplatinu za 40 tisíc predaných nosičov. A... Vtedy išla tá detská hudba na dračku. No, tak teraz to nič nebolo. kto to Že... vyhráva. Vtedy, teraz. nemal si ani YouTube, ani nič také, čo, čo by tie detská mohli sledovať, čo by si mohli spievať, na čom by sa mohli učiť. Proste bol tu... Ja neviem, čo tu ani bolo vtedy. Proste nič pre tie detská nebolo také, čo by bolo aj výchovné, zále, zároveň aj nejakú melódiu. Intelligent... Boli tie veci, čo chodili po, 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 po školách. Amerika, Afrika, Paradajka, Paprika. Čo to bolo? Nešak Grex asi, nie? Amerika, Af asi aj, hey, no to tak znie, paradajka, paprika. Na všetkých zavreli do, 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 do telocvičné, na tie malé lavičky telocvičnové, vieš tie. A prišli, zahrali koncert a potom sa na všetci preč. No. Hm? Ináč sa, teraz sa tiež snažím nejako robiť, lebo si pamätám, že tie výchovné koncerty boli hrozné, keď sme boli na, na základke. Že to... Boli. Človek tam naozaj len došiel a že zaspával napriek tomu, že, že bol malý a mal sa tešiť zo života. A teraz robíme... Stoma... No, akože, jak, jak unúdiš deti? Deti sú jedni z najviac excitable... Tak. Ako, veľ, keď unúdiš deti, to robíš to zle. Robíš hey, no. to mega zle. Mega zle. Tak. No, čiže teraz robíme také, s Tomasom puskelerom také výchovné koncerty ekologické, ktoré sú práve na tom postavené, že tým, že zabavíš tie deti, tak pod to sa im snažíme nejako podsunúť to, že, brácho, ten plast naozaj nehač, hoci kde okolo seba, alebo šlecht. Peťo Gertner má teraz výchovné divadlo bábkové o tomto. Ja na hrdinu, ktorý sa volá Zero Waste, no ktorý si. robí celé ekologické presne. Chodte pozrieť. Tí moji mimozenštenia, čo som napísal, tak je vlastne, bolo úplne presne toto isté. Dva mimozenštenia padnú na zem, pokazí sa im raketa a ona raketa ide na krásno pohon a spadnú do lesa, ktorý je tak zadrbaný strašné, že ho najskôr musia upratať a vyseparovať a všetko toto, až potom môže ten krasno pohon naskôr. Ale je tam aj twist, lebo vlastne zopár zvieratek už si celkom zvyklo <coughs> na ten bordel a je tam straka, ktorá tam vedie skladku a nechá všetky zvieratka nech jej nosia shiny things. Yeah. Ona presvedčila, veš, slepucha presvedčila, že slepuch žije z hadicov od vysávača, ako so svojou družkou. A stra... Vnútri v nej. A, vlastne. a straka porešila, že nech mu nikto nepovie, že to není ona, že nech proste, že je spokojný. Ja. Yeah. <laughs> labuť, labu, labu, labuť väčne vysedáva na volejbalovej lopte na mesto vajíčka. <laughs> Čo je veľmi smutný fakt, lebo toto som písal na základe informácie, ktorá je úplne reálna a reálne sa deje v, aj v mestských parkoch, aj všade. Mm. Vtáky pôjdu vždy po tej superior verzii svojho vajíčka. Mm -hmm. Čiže ty keď dáš vedľa vajíčka obyčajného, Bezbalku, lapke, bezbalu, prekrásnu bielu bejsbalku, úžasnú presnú, ona si radšej sadne na ňu a to malé výchľadné a reálne zomrie. A je toto je normálny prípad, že fakt labúce a veľké vtáky vysedávajú proste, alebo kačice bežne vysedávajú golfové loptičky. A, nechajú... a, a vysedia z toho niečo? No, ve... a Nejaká to golfista, to to... tiger vúca. Kačkovúca. <rý> <Tijgra> <rý> <Tijgra vúca. rý> no, Počkaj, te... ale on je smutný teraz. No, no, nie, smutný. Ale nie, ale to je mega dôležitá vec a my sme mm. toto dali a to vlastne tiež aj v tom slnečku a ako knižka, Ježiš, ja som na to dostal štipendium a musí to vyzerať ako knižka. Hmm. No, ale toto je mega. Toto je podľa mňa extrémna vec, ktorá je veľmi dôležitá. Je to, že to, je, to je... A vy teraz to máte ešte s Tomášom, nie? Či COVID vám to kúsok... Kúsok dosť, ale teraz... Lebo to, teraz, viem, to s... je nová vec. To je novúčka vec. To si dával na Instači, že rok dozadu, alebo... Tak. Ale vieš nie je práve, že už to ide nejakých... Len ja sa Instaču bohužiaľ nevenujem. Teda bohužiaľ, no tak proste sa mu nevenujem. A, a Tomás to už má nejakých 6 rokov a je to super, akože... Vždy učiteľia hovoria, že toto sme tu ešte nemali a super to robíte, lebo on je v tomto veľmi poctivý a norma je tam postaví celé pódium aj so svetlami a so všetkým možným. Ja som napísal texty na známe pesničky ekologické a tak a Gangnam Style máme s nami recyklu. No a podobne. A oni mám, niam, deti. Ham Ham Style má oni, ne? Jaroš. Áno. Často prerabá ano. na pesničky. <laughs> čo, čo ti poviem, deti to poznajú. A najlepšie, že všetky deti sú, že čo znamená ten style. Hmm. Lebo ešte hmm. nevedia, vieš. Hmm. A nevedia. Učíš od mala, že musí mať nejaký style. Nevedie. Už ich škatulkuje. Že šup do Koreji sa pozrieť deti. Oh. Dobro. A... Že... No hovor, keď máš ešte čo povedať. Ale ja vôbec nemám čo povedať. <laughs> Nikdy. Pozri, ak zosmutnil. Pripom- toto. Nie, roz, roz, a labučky. Rozmýšľam, rozmýšľam, že či existuje nejaké ešte výchovné predstavenie takéto, ktoré je o drogách. Viem, že Martinské centrum divadelné malo. Mm -hmm. Ty s nimi si hrával? Nie. Nehrával si nikdy? Zuzka Marušinka s nimi hrávala mm -hmm. a zo pár z týchto hercov. A oni tiež chodili a proste celý repertoár je len, že majú proste výchovné predstavenia. Viesť, Aj v angličtine. To je foril. Normálne dojdeš a po anglicky hráš deťom, sa majú správať. Tam vieš zlyhať na že veľa úrovniach. Napríklad na angličtine. Jej, potom na tých detoch, potom na tej téme. Vieš čo, my máme také, je to hard? taký výchovný koncert s mojou drahou, ktorý sme normálne že dostali grant na to od Ministerstva kultúry, kde chodíme po polepšovniach, po reedukačných centrách uh. a tam, tam deckám vlastne... Nerobíme to, lebo jak sa hovorí, jak raz povedal Robo Mikla, že, že väčšina, väčšina výchovných koncertov o drogách je skôr návod na použitie. Čo zrovna on to povedal. No však, no, čo si budeme hovoriť. <laughs> a vlastne vybrali sme si takých ľudí, ktorí, ja neviem, Michael Jackson a Whitney Houston a tak ďalej a tak ďalej, ktorí proste dopadli veľ, veľmi zle kvôli práve tomu, že mali nejaké omrámne látky vo svojom živote. Hápe, a roz... Whitney Houston má krek si jedna z najbohatších ľudí na svete a dostane ťa najlacnejšia, najšitnejšia, najviac špinavá droga, ktorá je. Vieš, že môžeš doslova si, že chcem vycúcajte mi med z afrických psychodelických včeličiek S <laughs> každej jednej ihlou to tam domorodec a pošlite mi to prvou triedou a vieš to zaplať, vieš. Ale ty povieš, že nechcem krek. Chcem krek! Veľa. To musí byť hnosná droga, no. To musí byť fakt hnosná droga, keď sa to vie tak. Veš, to je... Hm. OK, prepač. To, to, musí... mú... akože... to musí byť dosť náročné akože behať tieto... Mysleli sme je... si, že to bude náročné, ale, ale vôbec to nie je také náročné, ako sa zdá, lebo tie... <laughs> so správnymi látkami sa tu dá stíhnuť. <laughs> <laughs> so speedom si rýchli, napríklad. Vieš. Dobre. <laughs> nie, nie. Tam ide o to, že, že ty, o tie decka sa fakt nikto nezaujíma. Okrem tých pár ľudí, ktorí, ktorí fakt, tam, tam sú s nimi dennodenne a ktorých teda obdivujem, lebo, lebo však to nie sú diecka, ktoré by boli nejaké nenormálne, len pochádzajú z pomerov, kde. Tá realita je úplne iná. Je to ty väčšinou keď... tak. Je to väčšinou tak. A ty keď vidíš. To, to, oni sa aj normálne bavia, aj sú, sú úplne normálni. Samozrejme, zažili si v živote to, čo my nie a tým pádom ich reakcie na určité situácie sú, sú mimo našej reality, takže občas to tak... Uh, a vieš no, začneš, začneš prvú pesničku a už tam vidíš, jak ti niekto fakera ukazuje z, z, z hľadiska a podobne. Ako sa, ako sa zachováš? No nič, akože ideš, pracuješ poprvé s tými, ktorí chcú, lebo vždycky medzi... A tam nebýva veľa, veľa, ja neviem, boli sme v Hlohovci, kde sú chalani od 15 do 18 a tam už... Vidíš, že už majú nejaký názor na svet a, a môžeš, si myslíš, že môžeš im čokoľvek rozprávať, ale zrazu keď komunikuješ s tými dvoma, troma z tých 20, čo tam sú, ktorí chcú počúvať a ktorí vidí, že sa aj bavia na tom, že im hráš a spievaš, do toho aj niečo rozprávaš, tak zrazu vidíš, že sa pridá tretí, štvrtý, piatý a ten jeden je tam samozrejme, jak sa hovorí, že na každej svadbe je jeden kokot. Tak počítal ten... som to ja. Ja už som raz bol. Ospravedlňujem sa Lackovic Morajovi. A. Tak, tak vlastne aj ten nakoniec to nejako, nejako to preklenie, že pochopí aj on, že, že mu nechceš zle a že keď ťa nechce počúvať, tak nepočúvaj, tú hodinku tam vydrž, ale nakoniec aj toho sme dostali kvázi na svoju stranu, lebo sa s nimi rozprávame ako normálne so seberovnými ľuďmi, ako s kamarátmi v podstate a, a zistíš, že, že, keď nič iné, tak aspoň si z toho odnesú nejakú dobrú náladu. No. Tak toto to je celkom už vieš, taká dospelácky prístup k veci, už keď sa musíš takto zamýšľať a takto nad tým robiť. A 24 z 20, to sú ťažké čísla, keď si to, vieš, len čisto ako na porovnanie, keď si to vezme so 6 miestnou sálou, ktorá zaplatila listok, aby ťa videla a je, že môžeš urobiť hocičo, ale my ťa milujeme! No, ale tak je to... Je to to sa... veľmi diametrálne iné. Je to iné, ale, ale je to super skúsenosť a hlavne je to územie, na ktoré sa bežný človek ani nie, že nedostane, ale ani tam nechce ísť. Nevydáva sa tým smerom. <laughs> Áno, jak teraz som počul uh, nový podcast tejto Zuzky Hanzelky uh, o, o, Rómoch a, a zistí, že, že proste prd o tom vieme. Strašne sa tu rozpisujeme na Facebooku, že ako to je, ako to je, ale, ale nikto reálne do nejakej osady nejde. Tak toto je presne to isté územie. Všetci hovoríme, a ty si detsko spolepšovne preboha, nezamestnate, nechcem ťa vidieť, smrdíš, ale, ale tie detská sú tam úplne normálne. Len im z času na čas proste prepne, lebo majú za sebou to, čo majú. A keď ich ideme súdiť podľa toho jedného alebo dvoch prepnutí, ktoré majú za týždeň alebo za, za koľko, tak potom samozrejme, že sa nikde nedostanú, lebo je to stále iba horšie. Boha, sme vážni. To je správne. To je správne. Koľko je polepšovne na Slovensku? Neviem úplne presne. My sme už boli v nejakých uh, zhruba... 12 alebo 15 a to len na, na západnom Slovensku. Ale tam sú také rôzne rôzne a máš. Die to, je, je to nie nie všetko, sú, že vezenia pre deti. Tak, nás strašili polepšovňou. Pamätáš áno, si? Urobi zlep, posla Ale žiadne nie vezenie vezenie pre dobra. deti. V podstate, v podstate stále to máš tak, že to diecko keď aj sa to úplne bežne stáva, čo hovoríme s tými riaditeľmi, že proste diecko rozbije okno, vyskočí a uteká preč, hej. Horšie je, že skončí v košiciach a ty pre neho musíš lebo je to ako keby tvoj zverejnec. Plus je február. Alebo marec, dane. A, a, a. <laughs> Celkom zima. No, Celkom zima. <laughs> hej, ale potom máš takéže diagnostické centrá, kde, kde sú ako keby, to je taká, povedzme, že predpolepšovňa. Hej? Okay. Že sú, sú to deti, ktoré nechodia do školy, ale ešte nikoho nezavraždili alebo neukradli nič, alebo niečo podobné. A... No a potom odtiaľ sa to tak rozdeluje, či sa vráti naspäť. Ale to je samozrejme na dlho téma. Ale podstatné je to, že tie decka sú tam veľmi vďačné, tak to nás teší. Super. Poďme na ďalšiu otázku, nie, sme takí vážni. Uh, ale, ale, možno budeme. Lebo... Es, ti dáme túto platinovú plaketu. Super. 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 Ano, to strašne je... zaujímavé. Podľa mňa, téma. mňa máme upotávku, Frank. Mňa... ráno, super. ešte nemám väčšie pocity rozvinuté. Deti ti trpia, Super. Ale pomáhame im a chcú. Super. Super. ďalej. Super. super. Uh, pýtajú sa, že či niečo vo svojom živote ľutuješ a že čo je najväčšia guilty pleasure. To je taká jedna otázka. Guilty pleasure je ako, že, že si to doprajem, ale ano, cítim ale, sa... Ale viem, som... že by som nemal. Áno. Alebo, že nechváliš sa tým. na Ja som tak volil KDH. <laughs> guilty pleasure. Čo lutujem? Čo no čo lutuješ, je jedna otázka a čo je guilty pleasure. Ty vole, to ako, že by sme tu boli strašne dlho tak ja neviem, že, že, to sú také tie, uh, tie Instagramové pravdy, že a nič nelutujem, lebo to tým, kým som ma vyformovalo, ale kopec je veci, čo by som spravil. Než to je sranda, že vždy to väčšinou píšu, že 140 kiloví ľudí, alebo tak. <laughs> nelutujem. Nie, strašne veľa toho Back je. Donald. Strašne veľa to, toho je veci, ktoré by som spravil inak, ale už akože sa neodstanú, tak jediné, čo môžem sa s nimi nejako vyrovnať, a ja neviem s niektorými ľuďmi vo svojom živote som asi strávil viacej času, ako by som teraz uznal za vhodné a, a ja neviem, veril som ľuďom až moc takým, ktorým som nemal veriť a nechcem byť úplne konkrétny, lebo akože načo, už je zbytočné teraz nejako ohovárať alebo niečo podobné, ale zkrátka niekedy som mal viacej počúvať rozum ako srdce a aký sme romantickí. Tak skába chvíľku, super. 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 <laughs> <Búme> ďalej. <laughs> ale a guilty pleasure je... Ani si neviem predstaviť, že čo je guilty pleasure, že, že, ja neviem, niekedy poviem trapný vtip na koncerte len preto, že mňa zabáva a neviem, čo, čo je guilty pleasure, alebo... Ja, tak ja počúvam to... Avril Lavin, to je moje guilty pleasure. Guilty pleasure. Vôbec, akože tak ja neviem, raz za rok idem do Norska na ryby a som, je zo mňa, je zo mňa. A počkaj, ale keby ty si... Ty chodíš do Norska na ryby? Áno. Povedz mi viac, prosím ťa, povedz mi všetko. Povedz mi, v podstate, odkedy nastúpiš tuto do nejakého prostriedku, povedz mi všetko. Prosím ťa, M je to môj podcast s kapkom. <laughs> no, tu, tu není žiadny dramaturg. Pleasure... Kokot ryby? Ne, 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 ne. <laughs> guilty je čas, guilty poved... pleasure je to preto, lebo v lebo podstate sa tam zo mňa na dva mesiace, či na dva týždne, vole, na dva mesiace to bolo krásne. Na dva týždne sa tam zo mňa stane taký mesiarček, kde v podstate tam dojdeš ako keby pre meso. Tešíš sa, že tam chytáš 40-kilové tresky, ale v oh. podstate nakoniec ich donesieš do filetárne a je to strašná mesiarina. Ale... Ale potom sa vždy utešuješ tým, že stále je to lepšie, ako keď tými dvojkilometrovými sieťami tam tie 9 tón ich vyberú. Môžeš si doniesť domov? Áno, 18 kilo. Iba 18 kilo, hej? Iba 18 kilo. Hm. Mm. Akože, ale čo? Je to dosť, je to 18 kilo najlepšie ryby, čo sa dá akože, jo. Presne tak. Ktorú si, ktorú si sám chytíš, sám uvíš. Čo tam, ubíš. iba tresku? Vieš, Co čo, tresku? No tak tej tresky je tam, máš tresku tmavú, po tresku obecnú, tresku polák, máš Tresku tam... žili na tresku Mie. koši. <laughs> tam... Mioj, Hyza, Hiza, hiza. <laughs> Občas nejakú <laughs> slepku tam chytíš. Mioj. A... Platysi tam sú tam? Sú tam halibuta, som oh. chytil tento rok. Je oh, to je obrovská ryba. A tak, máš aj takého alibuta Akého, čo máš? Akého máš? cm. Akého máš halibuta? Akého cm. halibuta? Akého priemerného? Takého norského. Tesne nad nadmieru. Aby bol chutný akurát. Taký chutný. No, vieš čo takého 85 cm. Ale... námeso super. A hlavne, keď to chytáš na, na zdravičko, na ľahkú údičku, a to už neviem, na čo sa praje. Príbeh údice, už sme pri tom. Príbeh hudice, no. Ináč aj. toto je zase na ďalší dvojhodinový podcast. To je Viesz, čo, Skús si to raz. Raz tam chodia, aj keď nie si rybár. Ja to každému hovorím chlapovi, že keď si chce oddychnúť mentálne, tak treba tam ísť, lebo ráno vstaneš, vycistíš zuby Jägermeistrom a nasadneš na loďku, tam chytáš rybky od rána do večera, hľadáš ich na sonáre, proste cítiš sa chvíľku ako lovec, máš ospravedlnenie pre svoju bradu a... Môže sa tam fajčiť. Môže sa tam, Môže sa tam fajčiť. Áno. Všade. A niekde sa nemôže fajčiť. Vnútri na lodi. Vnútri na lodi, ale to máš čeln taký 5 metrov. No je to, že tam môžeš fajčiť celý deň. <laughs> ja by som sa bál, jak Celý deň, ráno zasadíš cigaru a fajčíš ju celý deň. Nebojíš sa, akože no tak samozrejme nejdeš, nejdeš na more vtedy keď sú veľké vlny, aj keď už aj to sa mi podarilo a bolo to vtipné ale nejdeš, proste ideš si bezpečný, ideš len vtedy keď sa dá a no tak akože najvtipnejšie je keď, keď akože, cikáš z lode Máš vlny a pri každej vlne ti tak stiahne tú prostatku. <rý> Prerušované močenie. <rý> no, tak potom trošku sa, je to celkom bolesť. Ale o tom sme asi nechceli. A, no, ale tam sa môže chytať, že ktokoľvek tam môže, nie? V Norsku z mora nepotrebuješ rybársky listok, nič, potrebuješ. nie, nepotrebuješ. Maximálne niekoho skilovaného, kto tam pôjde prvýkrát s tebou. A ako, no, že... ale nejaký skipper, musíš nejakú loď ísť, tam musí byť niekto, kto akože to... Není to, nepredpokladám, že nemáš loď odloženú v Norsku. Nie, nie. No, akože je to môjim nekoľvek. snom, že takéto niečo niekedy by som chcel, ale... To... Malá chatka, malá loďka niekde iba. Áno, teraz som sa hneď som sa spýtal, jak sme tam boli, že či v najbližšej dedine niekto nepredáva domček, tak maličký domček pri prístave stal 170 tisíc eur. Išiel som povedať, že naše 7 miliónov eur za prístav. akože není to tam úplne také, jak som si myslel, že to bude drahé, ale aj tých 170 tisíc zatiaľ nemám. Je to Norsko. No, no, no. A chlaz zazen... je tam drahý, tam akože u, ráno umyť e, zuby Jägermajstrom, to není hladná vec. No a e, hrozné, že sú tam, sú tam kvóty, Ako akože tam si môžeš doniesť liter páleného a 6 pív. A tam si skončil, za všetko ostatné si musíš doplatiť s tým, že za liter, za liter páleného si doplatíš, ja neviem o... o... Koľko to bolo? 30 eur alebo niečo podobné mm. proste za, za všetko navyše. A... Tak to už, A... vem si predsať, Gabo už bere no. ten 99% rozvedíme. No <rý> Nemôžeš 60% <rý> <rý> 60% máš, 60% máš vrchol, kde tam môžeš vôbec predávať. Alebo... A 90 tých maličkých ampuliek, vieš, toto sú moje očné kvapky? <rý> no, alebo musíš mať potom dobrého známeho, ktorý, ktorý ti vie zavariť do, tohto, do, do normálnych doplechov Viek. Mm. Tak šeli ako to tam, šeli vieš, To som išiel povedať, že vieš určite naplechovať do, domácu. Vieš naplechovkovať domácu. Samozrejme, kedykoľvek. Aj naflašovať pivko vlastne, vieš, ak to vieš si ešte aj sám doma urobiť. A však potom sú aj takí, čo, čo zoberú normálne e, toto balík e, minerálky, pekne si dajú dole tie vrchnáčiky, tak aby to nepoškodili, tam si načapujú, potom to nejak zavaria naspäť mm. do toho obalu a prinesú to tam, že však nesiem si minerálky do Norska. Ale tak Inak je to vtipné, že toto ja všetko my... absolvujeme, lebo v živote nás neskontrolovali. No, ale vieš, ale toto je tiež tá joke, že akože ten na tom imigračnom musí byť, že kokoť Slováci si nosia minerál. <laughs> A... Určite my mu to svi... nenapadne. Mysleli vlastne. sme, že akože Češi s <laughs> sú dosť, ale no, je, kokot si nosia minerál. <laughs> vieš čo? <laughs> Fuck, ja sa to <laughs> ja, Na Slovensku nejakú dobrú minerálku majú. <laughs> Chápem, prečo si ju Píšem. nosia. <laughs> No, ale akože v Norsku odporúčam každému fakt ísť aspoň raz za, za život do Norska. Na... Koľko stojí celý trip, dajme tomu, ceca, priemerne? Vieš čo, keď ideš cez cestovku, tak to stojí človeč. na nejakých 11-12 dní okolo, okolo 750-800 eur, keď nejdeš letecky ako cestuješ tam dva Ty dní autobusom. Nerad chodíš letecky, že hej, kamarád? Nerad chodím letecky, ale tam, tam chodím, lebo, lebo zase na druhej strane stráviť dva, dva dní v autobuse je proste istá smrť. S cudzými ľuďmi, hej, kebyže som sám, tak je to pohode. Ale s cudzými ľuďmi určite nie. Vieš, aj keby si sám musel by to byť autobus, ktorý má postielku alebo no, niečo no, no, no. podobné, lebo ináč si dolámaný a dva dní sa spamätáš z toho, že si došiel yep. a dva dní máš potom nervy z toho, že ideš vôbec tým autobusom. A čiže toto je také, že zvládnem tie 2-3 hodinky v lietadle, ale ináč som teda pokakaný. Ako, napríklad, ja neviem, bol som dva mesiace v New Yorku a posledný týždeň alebo 10 dní som rozmýšľal nad tým, že ty vole, jak tých 8 hodín v tom lietadle prežijem, že čo ja budem robiť. A akože prežil som, ale druhýkrát už by som, ako hoci kde by som cestoval, len sa bojím toho lietania. No. V New Yorku si bol na u tanečníka známeho. Nie. Aj som vedel meno, Ježiš. Nie. Kto to bol? Nebol som. že, bol, som nebol. Som, prečo hľadáš meno? Bol, som, tam... Akože bol na... Ja. som tam na nejakých tréningoch tanečných, ale no zle som si vybral. <laughs> Takže už potom som si povedal, že eh. A, okay. Ale bol som, bol som tam akože u takého učiteľa spevu. Tak spev! OK, tak sorry. Be to je jedno. Bez späť. Tak spev. <laughs> tam, to... tam som sa, tam som sa, akože, to som, to, tam som pochopil, že čo sa týka tohto sú niekde úplne inde ako, ako my, no, žiaľ Bohu. Môžeme sa snažiť, koľko chceme, ale tá tradícia, alebo čo to tam všetko majú, je... Dojdeš na jednu hodinu spevu a zrazu ti otvoria ob obzory, jak tuto za dva roky. Uh -huh. A pritom sa hovorí vlastne, čo sa týka muzikálovej scény, že my sme lepšie na tom, ako napríklad Češi. Máme šikovnejších spevákov a tak. Ešte to platí? To, čo sa hovorilo? Že zo Slovenska chodili všetci vlastne hrávať Prahu a všetky muzikály a tak, lebo sme mali lepších muzikálových hercov. No, ťažko sa mi k tomu vyjadruje, však nechcem ani nikoho uraziť, ale... Vlastne, hej, tých poznáš všetkých. Ale tak to je, to je tak, že keď človek dojde do toho Londýna alebo do, do toho New Yorku a pozrie si tam muzikál a potom príde sem, tak ťažko sa mu vôbec niečo hodnotí, okay. lebo je to... Mm. Vieš, je to... No, že akože však pekné, e, po, tešíš sa z toho, však aj ty si v tejto fajtičke... Zaťapáme. Je to slovo, no. ktoré hľadáme, je slovo, že milené. Uh, je áno, to, to, nám... je to Bolo to, to také milené. A si... nám... veď pekne spievali, však snažili sa. To nám povedal náš môj profesor Huba. Uh, po, <laughs> po našom bakalárskom predstavení. Došiel do šatne. Detičky, bolo to milé. Musím utekať. Ahojte. tak. Mm. tak. Tak toto bedal, nám na že... Nám Ktoré ako... bolo bakalárske Keď si hral a, ne, a došiel profesor, že také no, okay, to bolo, veľmi milé, Mil... A tak no. okay, zle. Daj hrali žiletku. A, Hej, dolo, Čo si robil ako bakalárske predstavenie? E, každý má to, že... svojho Leona, nie? Každý má svojho Leona. Ja ako sa... si to mohol za... Prepač, ja toto... Prepačte, že odpovedám za neho, ale toto doslova... Gabo sa hambi. Ja, ja som nezabudol, ja som to robil s nimi. Čo? Ja som bol interný hodnotiteľ, pridelený, oh, každý má svojho Leona, som Áno, však ja viem, pozrite, s takouto pamäťou chcel hodnotiť niečo. Čiže ja viem presne, čo robili. Každý má svojho Leona, režia Ondro Kaprálik, dramaturgia Michal Jasná. tak preto si vedel, spolubývajúci. Čiže si ani raz sa nebol pozrieť, len bol, si sa... Aj, ja som bol jasa, aj na generálke, aj na skúške. Wow, Jasné všetko. Produkcia si... Ivana Veliková. No, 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 a no. A hral si tam ty? a alternoval ťa Milan Spodniak, spodniak áno. A hrála tam Baša Švidraňová a alternovala ju Daša Šarkezieva. Tak. Ha, všetko si pamätám. To bolo vážne predstavenie. Zrazu. A robila sa to ešte na malej scéne. Na A ešte to, vtedy bol asi ten rok, či dva bola malá scéna divadlo vo ŠMU. My sme tam ano. potom bakalerovali tiež z našeho, no, jak to bolo, čo to bolo, to tom tchorovi. A <skrý> <skrý> hašterica sa to. Aha, dobre. <skrý> som sa to zblakol. bolo, wow, to bolo <skrý> úžasné tiež. A malá scéna je výborný priestor pre divadlo. Áno, a na tie dva slepi, no. ja ja no. ktoré nevieš pohnúť, lebo sú železové, držia budu. Ale zase musíme popič. si povedať, že Leon sa dernieroval aj z toho dôvodu, že on bol neprenosný do labu, vlastne do toho nového vašemu divadla, čo sa postavilo uh, na, na vošemu ú, tak to, ten priestor už nedovoloval tomu muzikálu nejak. Po prvé a po druhé preto, lebo som po bakalárovi skončil, takže... To je tiež pravda, iné, ty si nepokrečoval ďalej. Čo budeme ako hrať zadarmo pre školu. Pravda, pravda. Ale tam Nie š... je však dobrá tá škola, všetko v poriadku, ale, ale. Ale tam sa mi začí na derniere pustili Bobbyho. Áno, áno, áno. Ondro Kapralik sa tam sa tam vyjašil, chcel mi, lebo tam bola taká pieseň, že už zase, zase hrajú, hrajú môj hit, presne tak. A tam som mal tancovať na, na stole a vlastne on mi chcel spraviť zle, pustil Bobbyho, ale ja som teda zatancoval na stole aj bez toho e, aj na, aj na Bobbyho, vlastne aj som ho odspieval a potom on došiel nešťastný do šatne, že ty hajzel ja ťa neviem nachytať ani na tomto <laughs> no, ne, tak čo, však akože žijem s tým 20 rokov pre Boha taktý. a povedal si, že, že Švidraňová tam celý čas tam v tej nejakej, nejakej tej scéne popíjala nejaké víno z flašky a vtedy tam reálne dali chlast, že myslím, že tam máme nejaké ríbezlový juice, dosť vodky do ňa naliali na to dernieru. <laughs> áno, áno, bolo to vtipné, však tieto, tieto zážitky sú, sú, mega. A sranda, že ja mám takú, takú nejakú prázdnu pamäť, že až teraz sa mi to celé vynára, že inak keby som mal o tom sám hovoriť, tak vôbec, vôbec mi to ani nenapadne. A sranda, že vy ste boli muzikálový ročník, to veľmi... Alebo... A nie, je posledný muzikálový a posledný, a rok, posledný a, a druhý, si... druhý, a posledný. Druhý a posledný. Tak, tak áno, Ešte prvý bol... Lenka bola... Tak, Aďa Királová a Ferko Balog a, a, a títo, to boli prví. A my sme v podstate boli druhí, len potom asi zistili, že to tam nemá kto učiť, lebo vlastne my sme boli u pána profesora Hubu, ktorý muzikál... Je muzikálový... On je jeden... Sisa Sklovská a, a pán profesor <rý> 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 nie, nie, nie. No akože Sňu pán aj. profesor Huba bol super na všetko iné okrem muzikálu, hej? Lebo on v podstate muzikál ako, ako žáner totálne zaznával. Bolo to pre neho nepochopiteľné a teda podľa mňa na muzikále v živote nebol čo mu vôbec akože nemám mu to za zlé. ale že pán profesor Hube Áno, každý každý má každý má svoj svet a svoju realitu, len škoda teda že otvorili ročník, ktoré, ktorého garantom a, a vedúcim bol pán profesor Huba, lebo teda tým pádom sme s muzikálom v podstate Tá prvá hodina význam. musela byť super, že no tak, my sme mali herec spievať to, čo sa má hovoriť. <laughs> nie, nie. No. <laughs> čiže to boli akože super, tešil som sa veľmi z VŠMU aj zo štúdia, aj bolo to, bola to paráda, aj mal som úžasných spolužiakov, aj vlastne aj vás dvoch odtiaľ poznám, dá sa povedať, čiže super skúsenosť, ale bolo to také bizarné trošku, no, že že v podstate si na muzikálovom herectve mali sme iba raz do týždňa spev a podobné, podobné také zvláštnosti. Ako akože toto, pokiaľ náhodou už si potom zabrdol niekde do zahraničia alebo proste videl nejakú zahraničnú výchovu alebo prístup, tak hej, viem si predstaviť, že... Sa... A prečo si vlastne neštudoval do toho magistra? Ne, vieš čo, nevidel som, nikdy som sa nevidel ako herec, či, čisto činoherný, plus muzikál ďalej nepokračoval ako magisterské štúdium. Mm, nejak som v tom, nevidel som v tom význam, ani som ja som nikdy nepovažoval v podstate školu ako takú za, za gro svojho vzdelania lebo vždycky som proste odišiel som do, zo školy a išiel som na tanečnú alebo išiel som na spev, alebo ja neviem na gitaru chvíľku a, a to mi mal som pocit, že to mi dáva vždy do, do života viac ako škola škoda, no, lebo mohol som sa tiež viacej akože si z toho zobrať do všetkých štúdií, ale Proste tak to je a, a tým pádom ani toho magistra som nejako nepovažoval, že chcem ísť do národného, tak potrebujem byť magister alebo niečo podobné. A... Akože, ako... možno, keby som sa na to pozrel teraz, tak, tak by som si ho spravil tie dva roky. Hej, ale, ale... čo, ako, ako som si ja už tak všimol počas toho na Všomovu, tak väčšina ľudí, ktorí sa chdú, dostávajú do národného, tak sa tam presne okolo toho bakalára už nejako dostanú. Mm. A už tam väčšinou full hrajú, pokiaľ majú magistra. Vieš, čo myslím? Mm. Posledná garda, Domďa, Danko Fisher. oni reálne, oni už mali bakalára a full mali predstavenia. Full hrali. Dano Fischer už magistra, keď robil, už bol zamestnanec SND. Tak. Čiže to, ono to sa tak vykryštalizuje, ceca, že to vidieš, že ok, že Polka Tredy už v podstate hráva v SNDčku, ja nejako tak sa idem sústrediť možno niekde proste. No áno, ako, akože keď vidím napríklad presne e, Kavašku alebo s Dankom, proste ja som si povedal, že, že oni, oni to milujú, tú robotu, majú to totálne v krvi, hej. aj to herectvo, keď aj ma to, to bavilo, ale necítil som sa v tom proste ako ryba vo vode, tak som si hovoril, no tak teraz robiť si magistra, len aby som mal magistra z herectva, není to žiadna ekonomia ani nič podobné, kde teda by to kvázi mohlo niečo znamenať, tak som si povedal, že je dobre, tuto napíšem bakalára a čávo. A plus je to sval, herectvo je sval. Musíš trénovať. Musíš trénovať. Ja, musíš jak všetko. Vždy, vždy, vždy. áno, no toto aj spev. Spev je v tomto brutálnejší, nie? Oveľa. No, Ovele. úplná brutalita. Jakože, ja mám tu, tu... <laughs> nás fotil. Frank, áno? Len, ta, len taký telefon, co zhradia, jak periskop Bino. <laughs> toho monitoria. Len tak si nás fotiť. <laughs> No, čiže tam je to úplne. Ja som, chvála Bohu, z tých, že čo si furt spievajú. Keď idem sám v aute, keby ma niekto videl, tak si myslí, že som psycho. A tým pádom ako kvázi posilujem, ale... Ale... Jak všetko. Máš pedagoga hlasového teraz? Nemám. Ani ako fragilista nemáš? Bohužiaľ. Nemáte nejakého spoločného? Vieš čo, je to, je to smutné a ja teda... Uh... Fragilák? Poznám... Sa to skloňuje? Frag... Kreh... krehúň. Krehuň. Krehuň. v zahrade. Alebo uh, sečeň, dubeň, brezeň, krehuň by ja. byť. je, Jeden z mesiacov českých? Áno, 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 ten, čo sedel na tom, vieš, kameni, keď na Maruška. Alebo tiež choroba. Áno. Alebo choroba. Tak je, keď sa ti tu robí taký krehuň zelený, no. potom ráno ho vykašľať. Tak pokiaľ iba túto tak je to v pohrode. V pohrode. Ale to sú aj dve otázky, vlastne otázky, že... Aha, ti po, po... poďakovať ľudia za to, že si sa akože dal do, do fragile, oh. že, že, si podvihol úroveň kapely. Oh že sa tam hodíš, uh, že vynožiteľ ja to baví. Shots fired! Citujem, citujem, teda necitujem, pamätám si, ale tak nejak to napísali. A že 26.9. že si mal nejaký koncert, či čo, že ti ďakujú. Mali sme, áno, mali sme že to. Výborný, sme mali výborný. aj s kapelou, ďakujem pekne, to sme mali v pezinku Queen, Queen repertoár. A tá, to je super koncert. Ja sa, aj keď sa ospravedlňujem, tak vždy, že polku koncertu kúkam na kapelu, lebo však, ja neviem, Valihora tam hrá, Miško Bugala, Ďurko No Jo, tak to hej, to by som Griglo aj ja kúkal. Griglák vyzvári kánik, takže Uf. len tak stojíš Uf. a občas sa musíš susieť. Dobre, ešte chvíľku mám, než nastúpim. Tak len pozeráš a, a tešíš sa z toho, že hráš takýmito veľkými. A veľ to je čo? To znie úplne poriti. Prečo ja neviem, že takýto projekt existuje? Ako sa volá a kde vás môžem vidieť? Uh, no, lebo ja to býva... sa pýta, prečo nie je vzdelený v nejakej kultúrnej oblasti. Môžeme, môžeme, sa všetci zamyslieť. to není o vzdelaní, to je o tom, že niekto im robí náhod na marketing. Akože. vieš, zatiaľ to, máme vždy vypredané, takže vieš, no. Na Hej, nie som cieľovka. Musíš byť rýchlejší. Musím lajkovať iné veci na Instagram. Alebo proste budem vedieť, že chceš ísť a normálne to Dobre, chcem ísť. Dobre. A vieš čo, strašne malo to hrávame, lebo však chce to, chce to aj čas všet zúčastnených aj teda nejaké, nejaké väčšie publikum, aby sa to oplatilo. Čiže to je projekt, ktorý vznikol pôvodne pre taký festival, že Viva muzika. Tam sme to hrali aj s veľkým symfonickým orchestrom, dá sa povedať, najväčšie kvínovské hity. A, a keďže sa to ľuďom páčilo, tak pokračujeme aj v takej okleštenej zostave iba s takouto masakrálnou kapelou. Keď hráš kvínovské hity, musíš platiť niekomu skvinu, že hráš kvínovské hity? Je nejaká Queen Soza? Bch. Myslím, že Soza to bude riešiť. No? Neviem vôbec. Vôbec. To... Chvála Bohu, to, to, toto má nejako obyšlo. Aj... Nemusím to platiť ja. Ale neviem. Ja neviem, neviem. sa niekomu platí. Určite sa niekomu platí. Aj tak isto, isto. Musíš. Musíš, musíš. No jasné, keď hráš Queen, to je akože... To, ti neprejde, to není, ne si... že hráš... Proste poľme karty musí z niečoho žiť. Hey. <laughs> On ešte žije? Uh... Vidíš? <laughs> Možno ste neplatili. <laughs> Dobro, ešte tak daj vedieť, kedy a kde. Jasné. Toto, chcem určite vidieť, to zne ako parada. A ešte posledná otázka, úplne posledná. Prečo dajme Patronov? viacej od Patreonov? Nie? Tam mňa nie, nič. Toto boli všetky, tak čo na boli dve? <laughs> 14 otázok. Ty si ich tak zmotnil do troch. No tak akože tak to je poviberáš niečo, nie? Že čo, stalo, čo stalo a teda ako to vzniklo, to, to čím sme vlastne štartovali e, tento úvodný vstup. Teda, či je to, brať to ako nejaký pokus o comeback, alebo teda pesnička Skús môj svet. Ah, <laughs> <voľa>. <laughs> tak sme sa k tomu dostali. Ale ostatné si nepozrieš moju novú tvorbu. No, novú. Ja si Už. pamätám ešte just, other one. just The Other One. Áno. Just The Other One. Ešte je Sunday. To si pozri, mm -hmm. to je aj the, the Pastels. A vieš, čo, čo, čo stálo? Či čo to bola za otázka? Hej, no že akože, jak si k tomu prišiel? Že dlho, dlho, dlho nič a potom Aha. zrazu skús moj svet. Vieš, čo? no tak akože, považoval som za, za nejaké, mal som také chcenie spraviť nejakú, spraviť nejakú skladbu. Zrovna sa mi do cesty dostal e, taký chlapík, čo sa volá, že Stano Šimor, ktorý, <laughs> bude to vtipné, ale mal na starosti, v podstate bol takým dvorným producentom lunetiku. Mm, to tam trošku cítiť v tej pesničke. Uh, čo ti poviem? Uh, a, one man boy a, band. A koho? Akože Vaška? Alebo? Nee. A, no a tak som si povedal, že on bol vtedy v Belgicku, ale robil aj pre väčšie hviezdy, on robil takú tú Bože, ak takú belgickú speváčku, čo bola v podstate potom celosvetová hviezda. Peri. Nie. Hm. Perry malá, ale nie, táto to nebola. Uh, a potom vlastne som, že jedna pesnička dobré, a keďže túto nejako neprijali, došiel som, došiel som do jedného komerčného rádia, ktoré vtedy bolo zastrešované takou produkčnou spoločnosťou. Zkrátka, čo oni vyprodukovali, to sa všetko hralo. Došiel som tam, dal som im pesničku a že, že no, že, že je to super, ale má to taký sound, ktorý, ktorý u nás nehodí veľmi vysielania, Ale za 3000 eur to prerobíme tak, aby sa to dalo hrať. Wow. tak som už... Že <laughs> okay. Tak tuto je tá mafia. A... No a potom dlho, dlho nič, až som si zase chvíľku povedal, že, že teraz by som chcel vydať takú nejakú pesničku zase modernejšiu, ktorá bola už prijatá aj e, tou mafiou. Ja som ju počul prvýkrát v rádiu. <laughs> a kde si ju uh, počuť? Nie, nie, Máš som že, ti ju poslať na nie, mail? Ale... Tak, nie, no, tak, ale však tak chcem počuť, povedať, že napríklad uh, Skús môj svet mi ukázal Miša Jasaj na, ja, na YouTube, že hír. Ale... Keďže to ne, nehrali rádi a je dosť logické, áno, ale, že si to Ale nemal... Just the other one to už je fakt, že vec, ktorú som a ešte som nevedel, že si to ty, lebo však je to po anglicky, áno. čo akože v živote som nepočul spievať po anglicky, keď to pesnička. A až keď to dohralo, tak ten speaker povedal, že Just the other one, Martin Madej, że wyborna rzecz na światowej úrovni a on wow, że fakt, że to było kurnia dobre, wiesz, że to jest taki oh. madai śpiewa. <laughs> tak, że tak. A jak się da dostać do fragil? Jak si, je, ako, ako zavolalo tebe Fragile, alebo ty si sa dosť... Ako, ako funguje? Úplna, na, rozbil, rozbil sa nám hodí, spevák. Na, našla manového. tvoja babka vystrižok na avize. A v zlatých stránkach? <laughs> nie, nie, nie. Vieš čo, bol som, bol som vystupovať na Otovi práve s Pastels s tou druhou skladbou mojou Sunday a, a zrovna tam boli aj fragile, e, fragile a vlastne vtedy mali obdobie, kedy mali fakt, že 200 koncertov za rok a, a Vilko tož potreboval za seba nejakú alternáciu a keďže, keďže som im zrovna padol do rany, tak, tak potom som dostal e, telefonátik od Brania Kostku, že, že poď na kávu. No a odtedy, odtedy som vlastne vo Fragile, aj keď teda prvý rok sa to tak nedá nazvať, lebo to som bol taký skôr kazisvet ktorému trvalo dva mesiace, než sa na, naučili jednu skladbu, ale tak je to brutál žáner. To, čo ťažký. Tu si sa ešte opýtať. Poviem na Koľko svoju skúšok? obhajobu. Koľko skúšok? Vieš čo, no tamto je zložité v tom, že, že keď máš 200 koncertov ročne, tak, tak už nechceš byť v podstate s tou hudbou ani o minútu navyše. No oni. Ty, ty, ty chceš, lebo skúšaš, že si nový. No, no, oni, no, oni sú, len, že... len akože, vieš, dať sedem, sedem úspešných ľudí dokopí len preto, aby nejaký madej si niečo vyskúšal. No, veď, to, to... Ako si skúšal? Dostal si nahrávky? Dosta... Čo? Ak, povedz. Presne tak, dostaneš dostaneš nahrávku, naučíš sa to od A po Z, každú jednu každú jednu notičku I a bam, slabiku. Bam. A, a potom dojdeš vlastne na skúšku, kde, ktorá je zvyčajne pred koncertom. Uh, snažíš sa to zaspievať a samozrejme zistíš, že nemáš šancu, takže potom skúšaš všelijaké prístupy k tomu učeniu a až nejaký potom si svoju sú tie party, nájdeš. Sú tie party aj písané? Je to to, že aha, tu máš napísaný vilopard? Je to písané? Má, no tak ako ktoré, niektoré sú v notách niektoré máš iba ako demo nahraté tým spevákom alebo braňom kostkom a uh -huh. v podstate potom sa z toho nejako uh, vysomáriš a každý, ja si myslím, že z nás, ja neviem, koľko nás tam je dokopy 12, tak každý jeden má úplne odlišný prístup k tomu, ako sa to učiť a, mm -hmm. a ako to zvládnuť, lebo akože je to mindfuck riadný. A, a, ako, na začiatku. A, a ako sa tvorí? Le, alebo tvorí, už ty, takto, nastúpil si a bol teda repertoár, ktorý si sa naučil a, a nastúpil si v podstate ako, ako oh, oh. Uh, alternant áno. a Máš už nejaký aj song, ktorý si bol pri tvorbe? Že reálne, tak sme si teda sadli no pesnička, a začali... Ideme nová nás skúšať. Od prvého blum, blum, blum... Jasné. Posledné, la, la. No, pritom som bol len, len samozrejme na začiatku, to musí niekto zaranžovať. Väčšinou je to teda e, Braňokostka okay. alebo, alebo Janka Golis, ktorí to celé postavia tú skladbu a rozdelia, rozdelia tie party a vymyšlia. Čiže je tam generál doslova. No, takto, že ako, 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 ako prebieha tvorivý proces fražile. Wiesz, jesteś w kręgu. Nie, nie, Toto bol aký flashback na späť na školu. Dobre, nepýtam sa radšej. no, nie, tam, tam je to všetko v podstate 90% dobraňový kostkový, ktorý, rozhodne, že toto sa ide spievať, lebo toto je vhodné, dávame občas nejaké návrhy. On to potom... Niekedy sa stane napríklad, že, že ja neviem, Pentatonix je veľmi populárna skupina a kapela vo svete a, a tak od nich vždycky ukradneme nejaký aranž, len ktorý treba vždycky trošku prerobiť, lebo ich je 5, nás je 7. Čiže tam braňo dotvorí nejaké hlasy a tak a, a buď to prevezmeme. Alebo potom e, momentálne máme veľmi pekné slovenské ľudové pesničky. Uh -huh. Nejaké, ktoré braňo, braňo pre, pre... V ktoré? Aké? V pondelok doma nebudem napríklad. Dobre? Je to ba, poznáš? Ba, Bababom. Útorok yes, no. na Jarmok pôjde. Pst, pst. Neží, keď yeah. pôjde, aká kapela, tak mňa napadne, keď sa na ňom budeme zlíbať. Bud Spencer a Terence jak tam spieva. La, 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 la. A toto ja som mimo. Fakt? Nevadí. Ja. Som čo... Ja sa ja na žiadneho z nich, na žiadneho z nich Puh... sa nepodobám, tak preto som to nepodobal. No, dobre, ďalej. No, a potom vlastne dostaneš demičko, dáš si ho do uši, najprv sa prežehnáš, hodíš o zem, lebo si myslíš, že to sa v živote nenaučím. Tak si to pekne po 10 sekundových častiach doma púšťaš a snažíš sa to potom nejako pospájať. Potom dojdeš medzi ostatných a teda hovorím prvý rok teda poviem to tak, jak mi to Braňo Kostka povedal, že neboj sa, Martinko, prvý rok budeš za kokota. Tak s prepačením bol som, hej. Prvý rok som naozaj No to si neviete predstaviť, že 6 ľudí spieva a vy sa na tých pozeráte, že aha, už som mal tuším ísť, aha, toto som mal spievať a nič, proste window. A... No a potom už to začalo byť také celkom, celkom fajn, že som si to aj začal užívať. Môžete byť veľmi taký, ako keby nie, že správny ponižujúci pocit, ale proste ten správny <laughs> ponižujúci pocit. Áno, bol to ten správny ponižujúci pocit, keď som, keď som zistil, že, že m, tie zóny spevu, kam až to môže siahať, to umenie je, sú oveľa širšie, ako si, ako si človek vie predstaviť. Lebo si predstav, že 6 ľudí do ucha ti hučí niečo a ty máš v podstate spievať niečo úplne iné. Sice to má ladiť, ale je to niečo úplne iné. Toto obrovský klobúk dole. A, a, a Fragil uh, má, má, úspech všade, nie vo svete. S tými sa nacestuješ mŕte. To ťa musia strašne ľúbiť, keď čaď, že za nimi autobusom. to je úplne nasrať. Hey, hey, máme taký vozíček a tam ja sedím vždycky a teším sa, mm. že... Do New Yorku s... ide dva, týžd dva, týždne skôr, lebo musí mm. s loďou. To máš vždycky, vieš, že, že príde kufor, nepríde kufor, co, že príde Madej, nepríde Madej. <laughs> <laughs> Zatiaľ som vždycky prišiel. musím zaklepať, že už som tam nejakých 6-7 rokov. Ale vieš čo, no tak cestujeme, cestujeme po Európe, lebo... Uh ako po Európe, no samozrejme Slovensko, Česko máme také gro, ale boli sme už aj, aj v Bruseli, aj, aj ja neviem, aj v Zágrebe, a, aj, aj v Paríži a zožali sme úspech teda, páčilo sa to ľuďom, len keďže existuje YouTube, tak my tam vždycky do, toho, do tých západnejších krajov chodíme s takou malou dušičkou, lebo keď si pozrieš, ja neviem, len The Real Group, napríklad Švédov, tak to sú ľudia, ktorí to robia celý svoj život, majú obrovskú tradíciu, nehovoriac o amerických akapelových skupinách, kde každá univerzita má svoj zbor, svoju, dá sa povedať, akapelovú skupinu. No, alebo čo? Na zdravie. A, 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 vlastne tak to je, to my na nich pozeráme s otvorenými hubami, že, že Vidíc, wow. No, bola kedysi niekedy nejaká tradícia barbershop kvarté, tak jak, jak bol v Amerike, tak u nás? Vôbec. To nikdy Vo... to nebolo? U nás tu U nás čo, je, čo je varianta? Akože najebani v sme spievajú? <laughs> to je varianta Barbershop? <laughs> Harmonikou Titanic. Hey. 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 Hmm. No, yes. Čiže my fungujeme tak akože <laughs> s veľkou pokorou, <laughs> čo sa týka k tomuto žánru a tešíme sa, že, že tu na Slovensku to môžeme robiť a že, že ľudia zatiaľ neobjavili aj tie, tie ostatné kapely. Ako pandémia, jak ťa to hitlo? Úplne zle. Ale nie je úplne zle, tak keď sa pozerám. na... Môžeš, na... tu si doma medzi nami. Nie, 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 Takže, keď sa pozerám zase na, na ostatných, ostatných umelcov a tak, že čo, čo všetko museli podstúpiť, aby, aby vôbec prežili, tak ešte celkom fajn. Mám šťastie, že, že fotrig môj má, má firmu na výrobu vitamínov No ale čo? Frank si teraz zase niečo objednával. Fakt? <rý> zase raz klasický Frank objednal <rý> deň predtým, Koľko ako to? mal niečo. Znova, Koľko? toto je že siedmikrát, čo Frank niečo objedná a ja na druhý deň, že, o, že s tým sa poznám, že kamoš. <rý> Och, ale nevadí, platíte mu dosť. <rý> platíte mu dosť, Nechajte ho minúte peniaze naspäť do obehu. Zase si kúpi sedem ramiek a bude minovať nejaké doškojiny, či čo to on robí. Why? Lebo on... Lebo, to ani nejdem. Aha. Nej, to nechajme tak. Ináč o tomto som sa presne minule s niekým bavil, že čo to je tá kryptomena a snažili sa mi to teda vy, vysvetliť, ale ja... Ja povôľ, si vždy zalejem lebo... uši voskom. Úplne vždy. Ale nie, však mňa to zaujíma, že ne, ako taká... Nie, nie, nie vôbec nie. Prepačuj. Nie, nie, lebo ako na ti to vysvetlia, tak ty automaticky, ja aspoň na 2-3 hodiny stratím dôveru aj v tie reálne peniaze, lebo to je to, čím oni začínajú. No, vezmi si to ako euro. Euro, čím je... Čím kryté, je kryté. kryté. No, no, ničím. Zlatým, no. ničím není. A ty no. Sú dobre. A už od tej, od tej chvíle <laughs> už ani nepočúvaš, už si paši. Ja nemám peniaze, že ani vlastne. Keby, že teraz niečo vybuchne, vieš, nič. A potom ideš že nakúpiš len 10 kg slaniny, vieš, to je aspoň to je niečo, čo ja. má hodnotu to do piče. Ten tuk, ten tuk. Ja už si jo. si Ja, stýz, ja si ukladám, uši. lebo to vy, ja si šporím. <laughs> ja, ja si, to vždy nechám vypresieť. Príde depresiou. vojna, to na tie tvoje peniaze, ktoré vlastníš. Ale môžem... aj na zlato útočia hneď, áno. Vieš? lebo zlato je tiež hovadina, no proste nejaký uh, tento lesknúci sa blbosť. A, no čiže, Franky, potom mi povedz, prosím ťa, že čo je to tá kryptomena? A hlavne, čo je to za sprostosť, že musíš že dolovať, akože čo čím viacej grafických kariet, tým viacej ti to vyrobí teda zisku, áno. ale nevadí, že energiu minieš, jak svinia a že to potom vlastne... Je to výhodnejšie? Čo? No, no, musíš, zarab- majnovať no, viac ako musíš... minieš za elektrínu, to je ten pomer. <laughs> to je to, čo si rátaš. Franky ale... napríklad istý čas prestal majnovať, ale... lebo zistil, že viac mu chodí účet za elektrínu, An... ako reálne vymajnuje. To, to je presne tá vec, že zhodou náhod to, že máš majnovať, ťa podporujú výrobcovia grafických kariet a elektráren. Len hovorím. <laughs> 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 majnovacie lobby. Jasné, majnovacie lobby. Je, to je majnovacie lobby. Ty vole. Oni chcú dostávať takýchto ľudí, čo si myslíš, že sú head ahead of times. A potom. Ja, ja napríklad ale majnujem za zelenú energiu. Máme aj nalepku na minerie. To je pravda. Ja, je to výborné. je výborné. Dal som svojich 50 centov a mám, že za je zelená energia. Ja som dal euro. Ty to máš za 50 centov? Ja to mám za 50 centov. <laughs> To si, odkiaľ máš 50% Ale to mám centus, asi, zla... na, na prvé tri mesiace. Ale... Á, tá. jasné. Ale nálepku má na miner, má veľký miner, hočí to jak svinia. Momentálne to super, lebo je zima vyhrieva to celý dom. Ó, super. A má na tom veľkú nálepku zelená energia, a to sa, so, eh, minujeme, zdravo. Výborne. <laughs> Budeme hovoriť o tebe v EcoTour, to som pustil. Strašný si... <laughs> Dobre, tak ja mám prepletok na elektrike 50 eur, tak im napíšem e-mail, že nech to nechajú a na najúžších 100 rokov mám zelenú elektriku. Hej, predplatenú. Jo. Ja som mal zase nedoplatok, lebo som si kúpil akvárium. Oh. Boha, čo to je správne. Máš rybičky? Mám rybičky, no. Jaké? Všetko možné. Máš veľké akvárium? Tetra. Aký máš biotop? Tetra, neon... Čo? No aký máš biotop? <laughs> na čo sa hrá to akvárium? Biotop, ja to moje... ukazujú hodinky. Biotop. Je to džungla, ah. je, <laughs> je, je to africké jazero s cichlidami. Na čo sa to nie, hrá? nie, nie, nie je to africké jazero s cichlidami. Hrá sa to na zelené rastlinky s kameňmi, s koreňmi a tetri neonové, tetri červenou hmm. prísavky thajské a mrenky siamské. Krása. To sú dve naraz? Mrenky siamské? Ano. No, také dve hlavy to no, no, zrastené no. v istom bode, nie? <laughs> a takto sa preťahujú vlastne. <laughs> Jasné. No, nebo, a čaj ti urobia. Čaj. Veľmi dobrý siamský čaj to je aký? Ja neviem. Zelený. A ešte mám aj dažďovky. Lebo máš... Máš e, ryby. Čvachtač? Čvachtač. No, recyklátor? Reci, e, Lec, áno, ten kompostér. Kompostovač. A stále tam sa vo všetkých návodoch sa píše, že potom bude nejaký dažďovkový čaj. Preto mi to napadlo, ten čaj. Ale zatiaľ už ho mám asi rok a žiadny čaj... Ne... Dačo robíš Žiad, zle? Žiadne robíš zle? Lebo, lebo od nás, my tu máme také tie flašky, čo to matiečko, z nich pijeme, čo sa tak dá už zatvárať, Víš, mm -hmm. ten oný. Ano. a Jano si tu, Gordolíš, bol milý zabrať 10 takýchto fliaš na dažďovkový čaj. Ja mám z toho akurát múšky. Povedal by som aj aké, ale bolo by to veľmi vulgárne. <laughs> tak napíš Tormovej, tá nám to tu prvýkrát predstavovala, nie? Že ona, že má tento kompostovač dažďovkový. Mm -hmm. ja, ja som že ale dle. keď nájdu dažďovky, ktorý môže dať šupku z banánu alebo tak. Tieto všetky pravidlá, že nemôžeš tomu dávať trop, Môžeš tomu dávať iba veci, ktoré sú že tu, lebo oni si to neskompostujú. Vieš čo, mne sa to aj ľúbi, lebo že zase, keď idem na ryby, tak mám vlastne no, dážďovky. To vieš. A možno preto necikajú. No. Vlastne možno sa býbrem. boja. boja sa. Oni, sa, oni sa tvária, že tam, tam nie Že babi, hlavne nekompostujte do <laughs> Reálne, či zase príde, už je víkend. Milka kompostovala a išla ako prvá. Pozeraj. Svíňa. Ja. Dobre, a čo ešte vlastne, ty hráš nejakých muzikáloch? Prosím ťa, teraz nie. Nova ja sténa. som hral v takom, že bojbend. Áno, to áno. si pamätám. Ale potom som si, potom som si povedal, že, že hodinu a pol byť tam pred predstavením a tri hodiny na predstavení za ten honorár, ktorý som dostal pred desiatimi rokmi, už sa mi nechce. Ale nie, srandu. Malo to niečo spoločné s tým, že sa ti narodilo babetko? nie, malo to niečo spoločné s tým, že to je o piatich pekných chlapcoch a keďže mi narastol pupok a už nemám kondičku, tak už, už sa mi tam nechce vyzliekať. Čo ti budem hovoriť? Ale ináč pekný muzikálik. Akože už máme Čo však, ale teraz body positivity. Body positivity. Môžeš teraz normálne sa vyzlieť a <laughs> hey. A všetci, že o, oh, milujeme ho, taký, aký je. Yeah. Lebo všetko ostatné si necetlíme. Hey. <laughs> všetko ostatné nemôže byť, že Martin Made už není až tak pekný, lebo ten novinár skončil. The fat shaming. Áno. No, ale ja sa, sám, ja sa sám akože dokážem skritizovať, že nie je to také, ako by to malo byť. Ja Že nie, je to zdravé, vieš? To by si mal sám seba potom udať. mal by si sám seba udať na internetovú policiu. Badišejmujem sa. Sám seba badišejmuješ. A aké sú za to postihy? Neviem. Neviem, musíš stratiť čtyroch followerov. Alebo aha, sa, Musíš sa verejne ospravedlniť potom internetovej policii nejakej. A čo to teda živí? Iba Fragile? Uh, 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 Alebo nie? No tak vieš, ako, On tak... ide do kosty, on v tomto lebo... musí povedať, čo sa... Nie, až nie dobre, roz... ne, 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 nehráš v muzikáloch. <laughs> Zatiaľ... No počujem ma. tak ma. Akože... Nespieváš, iba Fragile. <laughs> no veď ťažký bol ten rok koronový, čo ti poviem. Takže nie, od vitamíny. Iba, vitaminy. S, iba s Fragile znamená to, že keď je normálny nekoronový rok, tak máš okolo 100... Posledný rok sme mali nejakých 150 koncertov. Šialené, šialené. brutálne. Každý druhý deň si niekde. Hej, skoro, skoro, ako silné reči. Hej, tak ale ja sa snažím mať 10 vystúpení do mesiaca. No tak a to je aj tak 100. Nás je veľa, vieš, my sa postrieť. No to je Je to tak 120 vystúpení. 10 tak, no, do mesiaca. Hm. Tak potom ok. ale aj tak akože... No, akože zažil som roky, kde sme mali vyše 200, hej, ale to už to bola úplná prepínačka, ale vtedy som nemal dieťa ani, ani partnerku a takže vtedy mi to bolo jedno a teraz, teraz sa zase modlím za to, aby sme mali aspoň tých 150, aspoň no, tak by sme mali 150, tak je to úžasné. Ale musím povedať, že aj teraz, keď sa kúknem okolo seba na kolegov z iných kapiel a tak, tak v sme na tom super, lebo keď máme koncert, kde je kapacita 100%, tak proste dojde 100% ľudí a čo sa teda Niektorým sa nestáva. No. Niektorí aj velikáni musia rušiť koncerty, pretože zkrátka neprídu ľudia. A už sa teším, že budeme všetci zaočkovaní a budeme môcť chodiť hocikam. Teším, včera včera na my... mi niekto hovoril, že COCA... Lebo som sa pýtal, bol som v múdrejšej spoločnosti, hovorím, vy všetci ste múdrejší oveľa ako ja v týchto veciach, povedzte, kedy. Kedy už je koniec. Uh -huh. A dosť veľa z týchto mudrlantov sa vy, vyjadrilo, že COCA... Jar cca jar, že by sme mohli už byť back in business úplne normálne, tak ako predtým. Olizuješ hajzle verejné. Tam. <laughs> piješ proste vodu ja som v tomto najvtipnejšie. Vždy si na to všika. spomeniem, keď čítam nejaký takýto nezaočkovaný koment, tak vždy spomeniem na jedného, ktorý napísal, že prosím, spravte mi službičku a choďte olízať tlačítka vo výťahu. Jasne. Mm. No. To mám najradšej. No a ja už chcem naspäť tento svet, kedy sme to bežne robili a že vraj <laughs> sa na, na, jar by to už mohlo byť. No škoda, lebo v december máme vždycky výťahu. najlepší. Áno, no ka každý má december najlepšie. Pyremné akcie, vianočné večer. Vydajte CD-čko. Vydajte CD-čko ďalšie, špeciálne. A... Mm. Už máte to. Christmas, Christmas Edition. Vieš čo, Christmas Ch Edition. Už je ich, už ich máme... veľa. Už je 19 Christmas Edition fražil. Hej. Aspoň. Nie, nie. Máme akože dve alebo 12. tri. Dve alebo tri, ale, ale hlavne tie cd cedička keby mimo koncertov si nikto nekupuje. nekupuje. Reálne sa eee. na tom ani na Slovensku nedá, nedá robiť nedá. dneska. Lebo čo, lepšie by bolo, keby si to na USB kľúčoch predával pomaly dneska, ale to už si samozrejme nikto nekupí. či si to stiahnu na internete alebo... Spotify? Tam ani nie sme, tuším. No, ideš to chyba? Není, lebo však na Spotify čo zarobíš? No nič, ale... No, <súdň> <dá> A aj... <súdň> <tady> ľudia počúvať. Super, čiže už ani tých pár cedečiek po tom, čo máš na Lebo fragile je brutálne tieto vianočné, to doslova to proste... 18. decembra to dáš do toho CD prehrávača a dva dny po Silvestri to vyťahneš von. Ano, a ináč hrá kráľov. iba to. Iba to. Proste to hrá dookoľa, to. Tak si musím kúpiť, vidíš, že vôbec nemám fredžal Vianočné. U nás no, sa to hrávalo non-stop. Úplne non-stop. Ja, musím Helenku Paštekov, či po Paštekov, jak sa volá? Helenku Paštekov. Nie, nie, tá Miška je Pašteková, ale Helenka je Pagačová. Helenka Pagačová, to moja mama, to je taká tiež... Ty si zabudol meno Pagačová? Hej! a, toto, a toto moja mama počúva, lebo ona tiež naspievala nejaké štyri kazery týchto vianočných koliet všetkých slovenských a toto ja počúvam. Nemám sa je... Aha, dobre. neviem, je také, neviem, mama kúpila také na jarmoku, preboha. No, ale len si to Helenka Pagačová. Preboha to kúpila a vy to počúvate tak, lebo to, je sa to tam dá, no. a chodia ti ešte nejaké napríklad, že také, že tantiemi za Bobbyho? Nie. Za Bobbyho? Ty si nikdy nie. asi ani nemal ani práva na Bobbyho. Mať uh, z toho žije momentálne. Nie, nie. <laughs> Vieš nie. tak žije, no tak čo sa to, čo sa to aj, hrá. to sa, pravdu, je. sa to nehrá, no. Vieš čo, ja práve, že sa teraz e, tak nejako odhodlávam už dlhšie vydať taký nejaký kresťanský album lebo, znie to divne, ale, ale mám jedno, hoď <laughs> si aký kresťanský. Kubo si dal hneď preč mikrofón, k tomu to sa nevyjadrujem. Ja chcem byť slušný. Aha, dobre. <laughs> Nie, lebo zistil som, mám totiž to jedného kolegu, ktorý normálne raz za rok mu zosozia z týchto organizácií zastupiteľských, dojde, celkom mu dojdu pekné peniaze, pretože kedy si dávno napísal nejaké, nejaké kresťanské pesničky a dojde mu teda za to toľko peniaze, Peňazí a keď som počul tie pesničky iné, čo sa hrávajú na všetkých tých kresťanských Lumen. rádiách a telkách a tak, že som si povedal, že však to napíšem za 10 minút a môžeš z toho žiť potom celých celý ďalších 10 rokov. Ja mám pocit, že práve žijeme epizódu zo South Parku. Jak Cartman. Kde Cartman založil Christian Rock Band. Áno. Vždy, no poznám, no, je, to, no, je to jednoduché. Doslova, že potrebujeme zohnať peniaze. A čo a je, je najjednoduchšie, so založíme Christian Rock Band a vieš, čo on urobil? Prepísal všetky populárne a dal tam, že Jesus namiesto baby na, a tak na Jesus. láska. Na mesto... na Love, štade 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 Jesus. Presne tak. Ja si myslím, že proste táto láska je medzi ľuďmi veľmi dobre šíriteľná a ľudia si radi za ňu zaplatia. Čiže je to dobrý biznis plán. Jo, jo. I'm full in. No, dobre, tak, tak. Preto zakladám církev. Výborne. Napíšme spolu. Napíšme dobre, ja idem Platňu. do toho. Ja človek, čo akože ministroval dlhé roky, bol no. na Katolické univerzite v Rúžomberku. Ja na to Evangelickom liceu. No, come on. Ideme, Kubo, čo budeš robiť? Oddelené stážnosti. <laughs> dobrý chod do piče. <laughs> <laughs> a vôbec a to budem užívať. Pochválený strašné... <laughs> chod. To je Počkaj, ale toto je seriózna církev. Nemôžeš len tak niekoho... Čo? Čo, že, čo by bolo? Že, že naliali mi po čiaru, alebo čo? No, hoci čo, zdá sa mi, že uh, Martin veľmi málo spomenul Ježiša a ja... Z... Liehovu. Uh, nie, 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 nie Musíte to mať spolu. To musí Aha, byť, spolu, to dobre. To musí byť spolu, to musí byť aj, aj. Ekumen, tak. to bude mhm. mhm. A že proste je to príliš malo kresťanské. Chod <laughs> David. S Pánom Bohom, <laughs> idem od nás. <laughs> <laughs> <Neublíšec>. <laughs> Áno, jasne, urobte, čo budú iné počúvať na Jamboríči, ak sa to volá tu na Slovensku. To <laughs> bol taký, že Campfest. Campfest. Campfest bol v Tatranskej Lomnici vlastne na Kempe, to bol veľký kresťanský letný festival. Krása. No ja som... Samozrejme zase ten môj kamarát, kolega, ktorého meno nemôžem spomenúť, lebo by ho možno ukameňovali, keby to niekto počul. A to ešte robia ináč oni. My, My ukameňovajú, že? No. Židia no. kryžujú kresťania kameňu. A... a tak vlastne on sa mi snažil vysvetliť takéto, čo ja neviem, či ste videli ten, ten uh, dokument že kultúra. Tam samozrejme na konci bolo, že je... a teraz medzi vás pošleme tú kasičku a každý tie ano. dve eurá do nej hoď. Aby ste, aby ste pochopili alebo či otvorili si dvere pre svoju ďalšiu budúcnosť, lepšiu a, a Boh vám požehná ja neviem čo, tak to keď som videl, tak som si myslel, že je to teda úplne niečo, niečo vymleté že čo, akože ľudia sa nechajú prekabátiť, aby každý dal dve eurá do kasičky ale teda ten môj kolega sa mi snažil vysvetliť, že je to s dobrým úmyslom a že tí ľudia inak si nezarábajú tak som trošku pookrial, ale Stále som s tým není úplne... Ale keď som si predstavil, že zase ja by som tam stál... Mm, tak, a tak, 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 tri eurká hoďte. A stočia aj euro 50, keď mm. je tam 10 tisíc ľudí, no, vieš. Som s tým úplne cool. Chápeš? Ale, a, a pápež si nič nevypíta za podpis kartu. Aj keď dobré. Aj dobré. Lebo ju nepodpíš. To je pravda. To je pravda. <laughs> touch. Touch. Ináč touch. už nám začali tieto paperské čísla, keď sme pri tom, keď sme pri covid Už to začalo? Či nejaký ten... biskup sa nakazil, nie? to sa... bolo hneď tak že akože prvé, že... Toto len, že či už, či už to či prišlo, alebo to vlastne bolo celé bahujú a vlastne celkom dobre sa to zorganizovalo a prežilo. Neviem, ale asi sa to v tom prípade dobre, lebo ne, ne, nevidím, ne, nevidel som nejaké články. To by o... už asi vrieskali noviny, že aha, máme papierské čísla, my sme vám to vravili. Ja hmm? akože dneska som čítal data bez patosu, že no. zatiaľ to vyzerá celkom fajn. Killer, super. Killer. killer. A aj málo ľudí prišlo. <laughs> akože killer, že som si to dokázal prečítať. Hej, Ko, koz on vie čítať, dobre. Ale aj malo ľudí prišlo, lebo oni čakali oveľa, oveľa, oveľa viac ľudí. Hej. Beď tam bol aj presne to, že preto sa to asi dva týždne predtým aj pustilo, že nie, nie len očkovaný, ale že už môžu aj testovaný, lebo im nejakých, že 20% ľudí bolo nahlasených z toho, čo oni reálne čakali. Hm? Že, že malo prísť nejakých pol milióna ľudí čakali a nejakých 70 tisíc, myslím, že bolo nahlasených. Tak nejak to bolo. Hej. No, tak, tak čo už. Nemolo, ne. no. čo, Kto by pápež chystane podpisové karty, vieš, týždeň sa dotýka. Hm. Taká škoda stromov. <laughs> <laughs> tak museli pustiť aj ostatných. Áno. <laughs> Príďte si aj vy pre pápežov tač. Dobre, môžeme aj končiť. Prečo? Prečo? Veľa hodín. Musíme... Čo? Prečo my musíme ísť vyberať nové kresle. My musíme vyberať nábytok. A ja musím ísť pre malého. Kde máš malého? Uh, u mami mojej. U, to, u mami. To je tá reštaurácia. U mami. U no kde máš? U starého oca? Áááá. U, staré... ah, <laughs> u starého oca. V potravinách tam. A mali tam medzi tými sonkami. <laughs> <laughs> Dajte si bravčové nožičky. <laughs> A ty máš vlastne... Ja ani neviem, koho ty máš za ženu? Paulinku Istvancovu. Nevieš, ona bola... V, niečo v, v, Nie, bola... Superstar bola asi v 2009, hey. keď Chodúr vyhral, bola v, tej, v tom finále spevačka, superná a, a teraz robím vlastne v každom rozhovore, to teraz musím spomenúť, medicinálnu pedikúru, prosím ťa. Áno, to si spomenul. Áno, že ste tiež zariadovali. Tak sme sa k tomu dostali, že my Áno, ideme vlastne. vyberať nové stoličky. A nové stoličky, prosím vás, vyberte nové stoličky. Vyberieme. A tieto nikomu nedávajte, len najväčšiemu nepriateľovi, lebo to akože... Sú lekárske? He, Háno, inože, lekárske. áno, toto je stolička pre Oficiálny doktorom. názov je lekárska stolička. Akože, aby si čo najviac chodil, lebo lekárske sa ti nechce, <laughs> nechce <nejako> sedieť, hej? <laughs> Ortopedická stolička. Naozaj, Každý super. týždeň do kortopedovi. <laughs> Sú naozaj lekárske. Dnes <laughs> sme to odhalili, no teraz, cestne pred tým, ak ich vymeníme. <laughs> Takže robí pedikúru. Medicinálnu. A to, počkaj, na to nepo, nemusí byť doktorka? E, nie. nie Ako, šta... na to... No... Stačí, že ty máš nohy. Vieš čo, nie, lebo tie, tie ošetrenia akože sú síce e, závažné a úľavu prinášajúce okamžite, ale není to nejaké také, že by si kvôli tomu musel... Samozrejme, keď, má, keď viditeľne má niekto nejaký problém, ktorý si vyžaduje lekára, no tak ho pošle lekárovi. Hej, ale... a... Tak to je jedno. To tak, ne... tak proste len pridáš o, ja neviem, o koľko? O 20% vyššiu sumu, no. Ja, ja. Čo, to, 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 čo, čo to je, že zarastený neched? Alebo tak je to? Tomu... Áno, áno, zarastený neched. Mali ste to tie... Kúrioka, yeah. bradavice. Ja som mal, aj, bys, aj ti potom ukážem šponu, keď chceš. Boli to? Uh, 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 uh. Akože v mojom prípade ja. ešte nie, ale keď mi niekedy ukazuje fotky klientov, uh, teda iba tých nôh. Čo nemôže? Čo? čo? A robí to iba v sne? Ale medicínske tajomstvo. Nie nie to Aj? E, keď si oné tam e, fotia čajočky na lakované nechty. Blech, to som Jež. nikdy nepochopil. No, tak lebo... Tak, aj Mišo Turza. Turza chodí na manikúru a pedikúru raz do týždňa. A raz no. do týždňa chodí a, dáva, a, takto si a nechá mm. si zatlačať tie kožičky a má proste. Mm, mm, a to je, z, uh. akože nie je to zbytočné raz do týždňa? Raz do týždňa je veľa. To akože aj celkovo je to, že... Ja uh. som bol zatiaľ v živote dvakrát. Na, čom? Na pedikúre. Ja toto že to by som ani nevedel. Na to boli sám, keď si to... Z... to, to boli. Niečo to boli to proste. No a to, to, ešte nemáš zarastené. A potom chodia takí, čo majú akože fest zarastené a také, že dojde a už si nevie obuť to pánku, lebo to tak... taký proste e, oh. A... Flexku? <rús> <rús> Nie, no. No, čiže moja draha sa v takýchto, veciach vyžíva. Rípe, doslova sa tam rípe. To Ako, hodiť že... psovi! <rúsuje> To len celého Bobby chlapa, mu. hej, hodiť psovi. <laughs> Namiesto lega. To no. si predstav, že dojde s bolavým palcom do, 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 do toho a pak <skrý> no okej, okay, tak napíšte rodine. <skrý> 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 wow, wow, čaj, wow, wow. Rozlučte sa, máte hodinu. Máte hodinu, no. pane. Ale pritom najsmiešnejšie na tom je, že aj tak vo všetkom, za všetko, za väčšinu problémov toho môže, že máš na prd boty. Uh -huh. <skrý> Aké má mať boty? No také široké, minimálne široké, také široké, ako máš nohu. Toto vyber, si, vyber si vložku stopánky, postav sa na ňu a keď ti, keď ti vytrčajú odtiaľ prsty, tak to tak máš zleba. No, no dobré, a potom napíšem na ikom, že robte širšie boty. Ja už som toto skúšal vlastne a nefunguje to vôbec. Všetci ja teraz robia strašne úzke topánky. Strašne úzke. Topánky. Teraz ja Sú... strašne veľa topánok neobujem, zkrátka. Vieš. Preto, preto no, to, ja... hej, to sú strašne uzký. Toto sú dobre. Nie sú. No. 2000. 0, No. 2000 no, no. rokov. Teraz všetci už je, už je, už je, už je. Počkaj, vyzujeme tu. A to ešte ja tým, že som tlstý, tak keď ja sa postavím na svoju nohu, tak to sa ešte viac rozstia. Ja si od istého ja času si... musím tiež kupovať o číslo väčšie. No, vidíš. No. Ale to takto, vyber si normálne, Áno. vyber no. si z tej Nike si vyber túto vložku, postav sa na ňu a mala byť vlastne vložka lícovať alebo pretrčať Ona trošku. Nejde se znovu. von, oni majú 2 dny tie boty. No, však práve preto, aby si to nemohol vybrať a aby si nevidel, že to je úzka bota. Hmm. Ešte hm. ani. Tak. ešte od výroby. Ešte a sú strašne čínou. tenké. Som veľmi prekvapený, ako toto všetko tu no? je strašne tenké. Ja som si myslel, že to je... Bo, ja, <laughs> Jak táto bota, tá disičko. Mm -hmm. Náda, to je, toto je ako papier. Reálne, že musela Iuka ma naučiť používať obuvák, Hej. lebo toto mne, poznáme mm -hmm. sa, by mm -hmm. vydržalo, že dva dny. Mm -hmm. Mal by som šlapky. Hej. Tiež sa Mal tak obúvam, sa. no, na debila. No ale nie, tie staré boty tam mali vankuš. Ja tam som... si mal vzadu perinu, ano. ktorú si mohol drať ani, e, ani Air Force, ani tieto dánky mi v živote ne, nevydržali dlhšie. Ja ich neobujem. Ale, chytíš, ale, ale keď chytíš toto tu, no, tam to, je perina. No, to, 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 no to, tú, áno, toto tu áno, ale zjeme. toto tu hore, tam sú Ale toto tu hore, pozri, že ak máš tú, tú penu, v tom máš už vydrať, akože posunú tu dole. Majú 20 rokov ne, 10, 10, keď 10 rokov. keď ich takto máš My na politike, tak sa nedivím, no. 20 rokov. A stále vydržia všetko. <laughs> Výborne, prebrali sme už naozaj ty vole, ešte svetla sme s Frankiem neprebrali. E, Gabo chce končiť, ja toto strašne nadrobím, Že Gabo chce končiť, ja... Ja, ale boty. Ale však mali je to vtipné. Je, no však dobre, mali ale by sme ale mali by sme, tak čo? Však vy máte dlhý podkaz. Dobre, potkaz. daj nejaký, daj nejaký návod de, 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 de ľudkom. tu sa tu nejakí ľudkovia. Excel, myslím, no. No. Zatia, čo Gabo ťa body ja. Ja. <laughs> <fútej na> <laughs> on toto robí. <laughs> aj na ulici, on len tak prejde <laughs> okolo ženia, že fuf, 82. Prečo? <laughs> Jak, čo to bolo? Borat, ne? Mm, very nice, how Áno. <laughs> <laughs> A teraz, že je nejaká dvojka, že vraj? Boratovka. Na, né, to ale do... na... Ne, nepače sa mi. Na Amazone. Hej, nepače sa mi. Otvorený ne... to poviem. Páčilo sa mi This is America, ten jeho seriál, ktorý mal. To, Aha, bolo, to, výbo mi... to bolo výborné. Ano? This is America, to si pozri, to je že taká sonda, ty kokos. Och, to, oh, to bolo že až smutné. Ale tento Borat dvojka, taký mi to prišlo, že už to bolo príliš... A je to tiež na Amazone, tá This is... One? Dá sa, že ty si z Amerika, zdá sa mi, že HBOčko to malo. Dokonca. HBO dobre. dobre. tu ťa sledujú ľudkovia, daj im nejaký pozdrav, návod, hocičo. Predstav si, že je tu človek, ktorý chce byť detská hviezda, alebo chce byť muzikálový herec, alebo chce spievať vo fražil. Hocičo. čo. Máte smolu. Ha, obsadené. <laughs> Uh, ďakujem veľmi pekne za pozornosť aj pre body shamerov, aj, <laughs> aj pre teraristov. <laughs> máte smolu, keď chcete byť detská hviezda, na to sú tu žiny, zavolajte mírovi Arošovi. A keď chcete ísť do fragil, máte čo robiť. No ale kebyže že náhodou chcú byť nejaký speváci, tak nie je to náhodou tak, že ty teraz pomáhaš nejakým začínajúcim spevákom v rámci nejakej produkčnej skupiny, niečo, niečo, niečo. Tak za peniaze všetko. <hýimpression> Iný problém, rád vás naučím, čo si zo svojho umenia ak. Náhodu. Tak toto je. Ale vieš čo, je super, že teraz napríklad robíme že mediálne tréningy pre ľudí, ktorí v živote nestali pred kamerou, na pódiu a podobne. Ah. Čiže a mama moja... A to moja... viem aj ja robiť. to nechce. A to platí to? To platí. Čo to platí? Ten peniaze, to dáva. No dáva. Dobre. Ale... Tak... Už je obsadené, ja viem. Pretože. Nie je to obsadené, nie je to obsadené ale, ale možno sa to zdá jednoduché, ale, ale nie je to úplne jednoduché, Čak jednoduché samozrejme. No a? Plus, mama moja je ako keby medzinárodná koučka a spolu to tak nejako robíme. Čo a... koučuje? Čo koučuje? No všetko, čo dáva, dáva dokopy napríklad firmy, ktoré, ktoré teda potrebujú trošku nakopnúť a ľudia ah. sú tam takí, že, že vy, vy horety... Hore, a podobne... Potrebo čiže... Potrebovali by sme v silných rečiach trošku možno... Ja som sa ja už vyrozprával. Ja som vyrozprával. Ja, ja som povedel. Len zapáliť pár ľudí by sme potrebovali. Jako ja reálne, alebo vnútorne? Pájme mm, <skrý> si potom. No, <skrý> Dobre. No, čiže... A toto robím... A mám to mm. zatiaľ ako také hobby, lebo veľmi ma to baví a hlavne vidím, že to ľuďom veľmi pomáha. Ale teraz neviem ani prečo sme... Aha, lebo sme sa bavili o tom, o tom že učení spevu a podobne. No... Čiže toto máme ja ako také učenie. Čiže Spievať ľudí... Tak buď niekto vie spievať alebo, alebo nevie spievať a, a u nás na Slovensku sa veľmi ťažko pomáha, lebo teda, jak som povedal, stačí ísť do Ameriky a zistia, že tak sa učí spevno. Tak vidíš, chod do Ameriky vlastne, rovno. Chod do Ameriky. k Laco Hej. Čo? Laco je super, no len koľkým sa to podarí? Jemu. Však... <laughs> preto. Ale už je starý, už nemôže môže byť ďalší. Už vesmír teraz kľudne pustí nového láca dečího. Vesmír chladne. Možno co láco dva dečí, vieš. a to bude hlavný organista, hej. Vo v Než lepšie nepovieme dnes. Dávam ti tričko, loživčak podcast. S výšivkou loživčak podcast. Je to jediné xl ktoré som našiel. Zas body shamer, ale, ale pozri, máš to napísané. Alebo som kamarát a dostal som a na... bol som hosťom. Aha, prepač, to som... Na, nad tým XL-kom ma to už nezaujímalo. Ďakujem veľmi pekne. Tam je páni Martina Paštoková. <laughs> Helenka Madej. Hel Jakub Živčák. Helen Helenka Gotová. Ja viem, nikto sa nevie, pravom. Helenka Gotová sa volá. <laughs> Go gotová. Čaute. Dobrú.